No ahoj, Miška, vitaj u mňa v podcaste. Ja mám, ja mám vždy taký stres, keď príde nejaký profik, vieš? Že... <laughs> vôbec mi ani toto vôbec. <laughs> My sme sa vlastne uh, prvýkrát, no teda nie prvýkrát stretli, ale zoznámili sme sa na otváračke uh, toho štúdia Klinec, čo bolo Aha, nejaký áno, možno áno. mesiac dozadu. A Peťa nás zoznamovala a ty si mi vtedy povedala, a takým tónom, že ja viem, kto si. A ja úplne, že... OK, tak my asi nebudeme kamošky. To bolo úplne takým tónom, si to povedala. Bola som po opici určite, vtedy to bolo po Gen vino funk. Aha, takže a ja som si to hneď tak stiahla na seba, že OK, tak my nebudeme kamošky. Potom sme sa pár dní na to stretli, na tej barbos akcii. To sme tam celé prekecali a už som si tedy hovorila, že hm, aká si cool. Potom na druhý deň sme sa stretli na podcaste roka, a vtedy som si povedala, tak ju musím zavolať do podcastu, lebo to je taký super diel. A chcela som ťa už vtedy večer pozvať, ale potom sa môj priateľ vymkol s so psom, tak som musela ísť rýchlo domov. Ale nakoniec si tu. O, ide sanitka. Dobre, to by asi počuť, snad sa nikomu nič nestalo. No a nakoniec si tu. A ja dúfam teda, že môj prvý dojem bol zlý, lebo mám taký pocit, že bol. Veľmi ma to mrzí, veľmi ma to mrzí, že ja sa si myslím, že som veľmi taká, že je pozitívna vždy, takže mám mrzí, že som takto, ale som rada, že som to teda obratila a že som tu. A že si tu. Ďakujem krásne za pozvanie, teším sa veľmi. Ja sa tiež teším. Uh, ja veľmi nepredstavujem na úvod mojich hostí, ale dávam im túto príležitosť predstaviť sa sami. Uh. Ale um, povedz mi, kto je Miška, ale povedz to tak, ako keby si to teraz hovorila, že najviac sexy typkový z Tindru, ktorého chceš proste <laughs> úplne, že dostať, že najväčšie tromfy vyťahni. Takže kto je Miška? Akože keď som randila z Tindru a stačilo povedať, že mám podcast sexuálna výchova, už som mala vyhrať. To, je, to už, <laughs> už, bol a očka zablikali vždy. Takže uh, robím podcast sexuálna výchova. To je, akože je to, nemám rada, keď sa ľudia predstavujú, že svojou prácou, ale ja toto neberiem ako moju prácu, je to môj život Naozaj, tvoja identita. Je to úplne moja identita, presne. A som, mám 30 rokov a som veľmi podľa mňa, že taká energická žena. A mám rada rúžovú farbu, <lýdňujem> to je môj úplný trade, vždy som taká farebná, väčšinou sa snažím byť usmiatá, snažím sa byť pozitívna a teda pracujem na sexuálnej výchove, študoval som pred marketing, aj som veľmi dlho rokov robila v marketingu, v agentúrach, uh, prešla som si rôznymi agentúrami, bola som social media specialist a toto som všetko riešila a teraz vlastne už dlho rok, o tri roky robím teda sexuálnu výchovu. Ty sa nazývaš, že, že, si sexpertka, to sa mi veľmi páči, <rý> tento názov. Samozvaná. Uh, samozvaná. Uh, posílajú ti chlapi fotky svojich penisov na ohodnotenie? áno. Oh, yes, posielajú. Ale áno, ale ono to bolo tak, že my keď sme začali so sexuálnou výchovou, tak chodili. Začalo toto sa tedy úplne, akože aj predtým mi chodili, samozrejme. Chodili lebo, ti aj predtým? No, lebo ja som na Tindri bola dosť aktívna, takže aj s Tindru mi predtým chodili, aj na Instagram ich mi chodili. Ale keď som začala so sexuálnou výchovou, tak naozaj, že extrémne veľa mi chodilo, hej, že to som mohla si vytapetovať izbu pik mi to bolo akože strašne veľa. A oni chceli reálne, že hodnotiť, no, No, že keď to ešte len úplne tak, že začalo, tak mi proste tak jeden napísal a ja, že veď tá sexuálna výchova je o tom, aby sme tým ľuďom pomáhali. A tí ľudia nám častokrát povedia o nejakých svojich traumách, povedia aj nám o niečom, čo nikomu inému, že sa nezdoverujú. No napísal mi taký Helen, že má teda taký problém a že má dosť problémov so sebavedomím a že on sa teda uh, bojí, že má teda ten penis malý a že... Tento no. naozaj potreboval pomôcť. No, to som si myslela. A že teda, či by som sa teda pozrela na jeho penis, že či by som ho akože ohodnotila. Ja som nevedela, že toto je nejaký fenomén hodnotenie penisov a že si na to niekto berie teraz peniaze. To spätne... Ja, pepom... Počkaj, to za to ti platia. Nie, mne nie, ale reálne to robia babi, Robia to babli na OnlyFans, že normálne im posielajú uh, akože akože piky a oni to potom hodnotia a normálne, že natočia sa alebo hlasovku im posielajú a hodnotia to to je masaker. Akože toto sa reálne deje a za to berú ľudia peniaze. No ale toto som teda nevedela a mne teda prišiel takto dick a ja že však jasne chudokovi pomôže mu, veď môže jasné, že mať zle sebavedomie, neviem čo. Poslal mi samozrejme, že to bol nadpriemerne veľký penis, dosť bol jeho a ja že jasne že však všetko po pohode a potom to už išlo. No a teraz mi ty pošli a ja že ho, oh, oh, ho, že túto sme teda vôbec nechceli ísť a úplne začal mi už potom zvrhla veci písať, takže som sa chytila do pasce, on vôbec nechcel pomôcť, chcel proste len toto a odtedy sa to už viackrát stalo, že ten pattern už vidím, že ja dobrá dušička, naivná, som chcela pomôcť a oni, oni teda to v, vôbec nemysleli, ale teda teraz už veľmi málo, stane sa možno, že raz za pol roka, aj už mám snúbenca aj všetko, ale kedy si veľmi často mi chodili dekpiky. Ešte je zaujímavé, že o tomto stále ženy hovoria, že im posíľajú takéto fotky. No ja, ti Tak akože snažím sa rozpamätať a ja si veľmi dobre pamätám, že všetko, čo sa kedy stalo aj s dátumami a podobnými vecami, mne asi len raz niekto poslal. Akože raz si tak viem vybaviť, že na Facebooku vidím takého nejakého škaredého, mne to piera. Ale, ale inak vôbec mne proste chlapi neposielali. A mne, mne na Facebooku proste. Ale tak ja celkovo mám aj sexuálnou som mala taký odvážnejší obsah na Instagrame, častokrát sa fotím v spodnom prádle a, a takéto veci. Takže niekto by mohol napovedať že vyzývam na to, aby mi to prišlo, čo teda samozrejme nie je pravda, ale teda, hej, že môže to tak, to tak, môži to tak, akože môžu pochopiť, čo teda absolútne nie je pravda. Ale toto inak, prepáčte, čiže skačím do reči, toto inak mi robí rozprávame na školách, že my keď sa pýtame detí, mladých ľudí, čo tam sú, že je tam 20 ľudí väčšinou v kružku, a vždy sa opýtame, že koľkým z vás že dievča, máme všetko dievčatá, že koľkým z, vám, z vás už kedy prišiel dick pic, každá jedna zdvihne ruku. Počkaj, ja to na strednej? Na strednej škole. Tak sa každá, posunula, každá jedna dosť. zdvihne ruku a hlavne každá jedna zdvihne ruku, že nevyžiadaný, ale čo je prekvapivé, veľa zdvihajú ruku aj chalani, že dostávajú nevyžiadané nudes od žien. Tak to posielajú dievčatka na strednej. Niektoré dievčatá na strednej, ktoré... Možno chcú iba ohodnotiť, že nevedia, že či môžu. Niektoré že... Akože... na strednej, ktoré úplne nevedia, nemajú dobre nastavenú nejakú sebahodnotu mm. a sebalásku, chcú práve takýmto spôsobom zaujať a že to nieko akože rozšíria a začnú to rozposielať, aby nejako zaujali, čo teda vysvetlujeme im, že toto teda nie je cesta a... Stáva sa to teda, že už na tých stredných školách každý sa stretol teda s takýmito fotkami. To je masakr, no. A čo sa týka takýchto njúc, uh, čo na to hovoríš, na posielanie takýchto fotiek? Hm. Odporúčaš, že áno, akože veriť a poslať, alebo neveriť vôbec ľuďom, a hlavne v tejto dobe, kedy niekomu to pošleš a nikdy nevieš, kde sa to dostane. No, my máme celú prednášku na stredných školách, čo chodím už dva roky po školách. Naša uh, téma je, že bezpečno, nahota v online svete. A vlastne riešime tam primárne nudes. a ja, keď tam tým deťom hovorím, že čo majú robiť, tak akože ja im to všetko hovorím, že prosím vás, počúvajte ma, aby ste nemali také stresy, ako mám ja. Lebo ja som poslala také množstvo fotiek. Jak... Ja keď som mala svoju single éru, tak som poslala nie že fotiek, také videá. A neposáhala som ich tak, že by zmysli. Niektoré som posáhala aj do WhatsAppu. A ja keď si doteraz pomeniem, že niektorí to majú v tom archíve. To majú a ja sa stále bojím, že niekto si zrazu teraz sa už, ako sa možno troška dostávam aj do nejakého povedomia, že si zrazu niekto uvedomí, že aha, vec, to som niekedy niečo mal a že to na mňa vyťahne. Takže, ale tak zase nebolo by to nič prekvapivé u teba. Ako, akože že nie, no. A že je to ale... stále v tvojej téme, že by to len podporilo tvoj biznis. Hej, ale že to sú fakt také... Mm -hmm, že nechceš. No a vždy to tým deťom hovorím, že počúvajte, že vy ste tu mladí ľudia a vy neviete, či to dotiahnete, či budete proste mať úspešné startupy alebo proste čokoľvek. Takže ja zase nehovorím, že neposielate to. Ja som veľký zastanca posielania news, posielate doba digitálna, všetko sa dáva do online, posielajte to, ale dávate si pozor. Vždy deťkom hovoríme, že aby vám tam... Ideálne. Ideálne by bolo neposielať, hej. Ale keď už posielajú, tak akože ja by som bola rada, keby som to robila vtedy takto. Že nech sa neotvoria, odfotia bez tváre, nech tam nie sú nejaké poznávacie znaky, tetovania, známienka, niečo. Ak náhodou sa vždy fotia v rovnakej izbe, nech sa neodfotia aj toto v tej istej izbe, lebo hneď ich budú vedieť identifikovať a nech to posiela tak, aby to zmizlo. Nech to neposielajú pod natlakom. Toto im vždy rozprávame, že nech to pod natlakom. Že a ty ma už nelúbíš, keď mi nepošle. Ja som ti poslal, pošli aj ty. Presne, presne mm -hmm. toto. Takže dávame im iba že troška ich vystrašíme, že aj im hovoríme, oni majú menej ako 18, že ak majú menej ako 18, tak je to držanie detskej pornografie, ak majú aj svoje vlastné fotky, tak je to držanie detskej pornografie, takže to ich tak vystrašíme. Ale zároveň poviem, že jasné, že akože nebudeme ma to tu zakazovať, my len povieme, ako to robiť bezpečne. Ale teda ja som zastancom toho, niekto ľudia posielajú, že je už len to, možno sa môžu iba tak, že odfotiť a neposlať to. Lebo už len to, že keď sa tak niekto fotí, tak môže o, to nejaká, podľa mňa, aj dosť cesta k seba láska. Mne to veľmi pomohlo. Že sa tak fotiť, proste nejako vyzerať sexy. Už len to, celý ten proces toho fotenia je veľmi empowering pre mňa že mne to dosť akože pomohlo sa tak odfotiť a potom, keď som niekoho poslala a mi povedal, že ako máš krásne cecky, tak jej ďakujem. <laughs> a neviem, čo toto, že mne o, nie je to úplne dobrá cesta, takéto nejaká externá validácia, ale mne to trochu pomohlo si možno vybudovať aj seba vedomie za tú moju single éru. Ale určite by som neposielala toľko a tým ľuďom, ktorí som poslala, že treba to určite robiť, troška porozmýšľať, že kedy a komu to posielam. Mm -hmm. To je ťažko ale rozhodnúť sa, no. lebo ty môžeš mať super vzťah. Ja tiež som na tým rozmýšľala včera práve, že v poslednej dobe, alebo v poslednej dobe, posledné roky, že som to nerobila vôbec, ale predtým, keď som bola že mladšia, tak presne som si hovorila, že som si tak vybavila takých možno dvoch, troch ľudí, ktorým som takéto fotky poslala, a takých žal sme boli vo vzťahu. Hej. A a úplne som si hovorila, čo keď náhodou tie fotky stále niekde majú alebo videá, ako nebolo to nič nejaké, ale akože dosť by ma to zasiahlo, keby to teraz niekto niekde zverejnil uh, také fotky. Tiež akože sa odfotím spodnom prádla, ale je to také troška iné. Ale tak snáď to boli uvedomelí chlapci a nikde sa nič neobjaví. A tebe sa nič nestalo, áno? Že nikdy nikto nič, aj potom, ako si sa preslavila tým sexuálnou výchovou a tým, že hovoríš otvorene o takýchto tabu témach, že nikto nič nezverejnil. Raz mi písal jeden chalan. Vyhražal sa. Z Česka? Nie, nie, nie. On ma tak odfotil a on mal tú fotku a on mi potom písal, pár mesiacov na to, že keby niekto ti niečo hovorí, tak zatlúka, že to nie si ty. Takže niekomu to poslal. A ja, že, alebo to niekde, ja neviem, čo sa udialo, a ja, že čo, kde, ako čo, povedz mi viac, a mi vlastne vtedy nič nepovedal viac, ani doteraz neviem, že čo, ale nič sa mi nestalo, nič neviem, takže doteraz neviem, že o čo tam išlo, ale inak sa zatiaľ klop klop, klop, uh, klop, nič nestalo. Klop, klop. Ale čo my vždy hovoríme tým deťom, že keď aj sa niečo stane, niekto proste to začne šíriť, že buďte vy tí, ktorí to zastavíte. Nie je hamba to odfotiť, je hamba to preposlať. Že vždy si predstavte, že tam je vaša dcéra, se sestra alebo aj chalanom sa to stáva, že tam je niekto, koho vy poznáte a keď to takto každý povie na tej vetve, kde sa to proste už nejako rozvetveva že keď to jeden človek proste zastaví, tak... Uh, ja aj keď sa mm, šírilo porno Verešovej, jasne, že každý to chcel vidieť, ale som si vtedy povedal, že ja to nerozpošlom. Že normálne, že aj keď je to proste haha, ha, funny, neviem čo, že ja fakt každému to hovorím a všetkým mojim kamošom, že proste nerozposielajte nudes nikoho. Ten človek to poslal z dôveru, že to chce tomu človeku poslať, že ten človek to uvidí, že hlavne sa týchto to nerozposiela. A toto by som veľmi chcela, že keď sa to niekde už niečo stane, aby z toho nebolo také halo chichy, ale aby sa to ľudia naučili proste normálne povedať, že toto nie je OK a prestať to rozposielať. Mm, tak Takže verím, že keď sa... sa pochvália kamarátom a, <laughs> a to, že sa to no. deje, vie, že, že je to taká vec, že Mm, že je to zlé robiť to, ale ľudia to robia. Tak to berú tak, že je to ako presne. keby štandard, lebo sa to robí. Áno. Že veď už to preposlať, tak to je okay, keď to ja ďalej prepošlám. Mm -hmm, presne, no. teraz nedávno sa riešila taká, že akože to je t trocha zmena témy, ale podobné, ako keby, uh, podobný vzorec v tom vidím, že uh, teraz nedávno vyskočilo také video takej tej pani, ktorá komentovala misky a Á, na jednom no, jedno, no, misku tam no, hovorila, že má obrovské no, stehniska a podobne. A veľa ľudí to vtedy zdieľalo, že to nie je v poriadku. Mm -hmm. A videla som jednu influencerku, ktorá to zdieľala tiež a napísala že čo sa k tomu zrazu všetci vyjadrujú, keď aj tak všetci stále komentujú proste to, ako iní ľudia vyzerajú a že ona sa teda pohybuje v influencerskom svete a vidí, že to influencerky robia a že neustále na niekoho kýdajú a komentujú to a podobne. A ja som tak ostala taká zarazená z toho, že no deje sa to, ale tak preto to nerobme ďalej. Práve poukážeme na to, že to je zle a nemá sa to robiť a nezastávajme sa toho, že však aj tak to všetci robia, aj keď je to zle. No, a hlavne, keď to aj možno, že niekto robí, určite to nemá taký dopad, keď to ja tu poviem tebe, ako keď to zverejní na 40 tisícový profil, či koľko mala tá žena a už naozaj s plivom prichádza zodpovednosť a naozaj, že na tej sociálnej siete ovplyvňuje to ďalších tých ľudí, keď to prešeruješ takémuto množstvu ľudí. A ešte 18-ročné dievča, vieš? No. A, mne... a ona bola krásna, ja som no. na tých miestach bola, veď všetky boli krásne. No, bolo to hrozné to video. No a čo sa týka toho prešerovania tých videí, keď sa na takéto niečo čokoľvek zle deje, tak na jednu stranu ja tiež vždy chcem niečo, už si na to dávam pozor, že prešerujem, že toto vôbec nie je OK, lenže toto mi presne hovoril Denis, čo má som s ním vlastne podcast, že keď sa dialo aj to s divokou tvorkyňou a s tou milosťou, že prečo to prešerujem, že ešte dávam viac videní tomu videu a že dostáva sa to viacej ľuďom. Že neviem, kde je tá dobrá cesta. Úplne, že mm. niekedy je možno, že dobre si vyjadriť svoj názor, že len nejak textovo a neprešerovať to video. Ja sa to budem snažiť teraz robiť, to je teraz taká moja nejaká challenge, že keď sa mi niečo nepáči, že možno, že to neprešerovať a nedávať tomu ešte ďalšie zhliadnutia, ale zase keď o tom napíšeme, tak si to možno ľudia vyhľadajú. Ťažko povedať. No. Ťažko povedať, či na to poukázať. No. Ale ja si myslím, že stále je dobré O tom zlom hovoriť. Lebo vieš, keď uh, bude dobre molčať, tak proste to len tak jedine zlo zvytiazí. To je jasné. Uh, čo, keď chodíte takto na tie školy uh, na stredné, nie? To je, uh -huh. Koľko majú tie deti rokov? Od 15 do 19. Od 15 vám. do 19. Čo v dnešnej dobe takíto mladí ľudia riešia, čo sa týka sexu? Vieš čo, oni sú na jednej strane úplne inde, čo sa týka nejakého mentálneho nastavenia, že tým, ako sa už aj teraz rozpráva o nejakom duševnom prežívaní, o nejakom mentálnom zdraví a tak, tak tie deti riešia traumy, mentálne bloky a takéto veci, čo ja som nevedela, čo znamená slovo trauma v ich veku, že vôbec. Akože vedela som to určite, ale nevedela som to pomenovať. A Takže oni majú veľmi také, že keď im hovoríme, že musíte komunikovať o všetkom, o všetkom, toto úplne, že jasné, to vieme. Že takéto veci dosť oni vedia, ale veľmi sa pýtajú na antikoncepciu, aké sú druhy antikoncepcie na nejaké takéto, že, čo ja viem, krvácanie, menštruáciu, na coming out, veľmi veľa aj takýchto, že LGBT to, to sa veľmi veľa rieši. Ale veľa rieši aj také, že čo keď sa vyzlečiem a nikomu sa nebudem páčiť, a nejakú takúto sebalásku riešia často. A riešia analný sex napríklad, sa pýtajú a celkovo tak, že prvý sex, kedy a či som už ready um, ako na to, čo keď ma niekto do niečoho tlačí a takéto veci takže také tie úplné základy že oni sú celkom namakaní nejak možno, že už v tom nejakom vzťahu, čo sa týka nejakej komunikácia týchto vecí ale také úplne nejaké základné fyziologické, anatomické veci im utekajú. Že keď im povieme, že... Môže... dierok má žena? Áno, že keď im povieme, že, že môžete skvapoť čokolásky otehotnieť, že spre pre akože, tak nám všetci pozerajú normálne vystrašený celá trieda, že čo? Vieš, že toto vôbec nevedia. Alebo proste sme sa pýtali, robíme si také ankety teraz na školách a budeme to potom dávať na Instagram, že z, podľa čoho sú veľkosti tamponov? sú podľa toho, aká silná je menštruácia. A dievčatá mi povedia, že podľa hmotnosti dievčaťa alebo podľa toho, že ako má veľkú proste pošvu a takéto veci. Takže to sú také tie úplne základné veci, ktoré vôbec nevedia. Chlapcu sa pýtame také, že môžeš, môže žena cikať, keď má tampon v sebe? Alebo kakať, keď má tampon v sebe? Čo? Nie, určite. Že, halo, Čiže anatomia. že... Takže takéto, že úplne tie základné veci vôbec nevedia. A tu je veľký problém aj v tom, že jediná sexuálna výchova, ktorá je na školách, je, že v 7. ročníku alebo v 8. na základnej škole nás rozdelia na chlapcov a devičatá. A na donesú dve vložky. No, no uh -huh. že tie vložky donesú len dievčatám. A potom, keď sme mali prvú epizódu o to, doteraz beriem ako najväčší mýtus, ktorý nechápem, že ľudia verili, nám pripísali ženy, nám písali ženy, ktorí majú manželov, ktorí majú inteligentných manželov, že muži, kamaráti, frajeri, reálne bolo, že také množstvo prekvapených mužov, ktorí vtedy prvýkrát zistili, že vložka sa lepí na nohavičky a nelepí sa proste priamo na telo. Tomuto verili muži. A veľa mužov napríklad verí tomu, že my krv proste iba vypustíme, keď ideme na vecko, tak vypustíme tú krv zo seba a inak z nás nevyteka. Tak prečo by sme nosili tie menštračné no. pomôcky? A tomuto proste takéto mýty, keďže rozdielia tých chlapcov od tých dievčat, tak absolútne tí chlapci nevedia, nemajú poňatie proste a potom také množstvo rôznych mýtov vzniká a a je to veľmi nebezpečné niektoré veci. Wow, to by mi ani nenapadlo, no. že lebo keď ty s tým žiješ Ej. ako keby celý život, vieš, že dostaneš tú menštruáciu a tak nejako tým prechádzaš a vieš, ako to funguje, že, že niekto nemá o tom takéto úplne základné, základné, ale to by mi napríklad s tou vložkou vôbec nenapadlo, však akože na seba lepíš čo to je plienka. Niektorí, niektorí, si myslia, že nastehná, niektorí proste, že... Nastehná? No, a ja, si, jak chodíme potom, halo? <laughs> že nastehná tými krydelkami, že nastehná, niektorí si proste myslia, že proste normálne, že priamo akože na vulvu. Je to šialené, akože extrémne veci. Niek niektorí ľudia veria extrémne veci. Ja nezazlievam mi tom nikdy sa ani, že nevysmievam, keď nám príde akákoľvek hlúposť, lebo nikto im to nikdy nepovedal. No veď práve no. to je to že toľko veci, čo... Také veci sa učíme na tej strednej škole, ktoré odídeš od tela už v živote, ti to na nič nie je. Ani to... Hlavne, že vieme sinus, kosinus. Kukosná. Ale tak zase to je, to je dôležité vedieť, ale... Uh, no, náhodou, ja som to nedávno fakt využila, keď sme yes. počítali uh, ne, nejakú, to pali ho, od nejakú, nejakú občas. strechu, proste niečo počítala. ja som a pýtal sa ma na niečo, tak som tam mu dopočítavala, aj keď sme robili pre, uh, pre Jojku, uh, takú party minulý rok, veď tu, čo to bola boli, v oktobri hej. a tam, čo boli tie zrkadlá, tak to vlastne vyrábal Paliho Oco a my sme mu to počítali. Tie trojuholníky, aké veľké musia byť, ako to vyrezať zo zrkadla, vtedy som presne používala tieto goniometrické funkcie. Mille. Takže uh, reálne to sa dá využiť. Ale potom sú veci, ktoré, ktoré nepoužiješ, vieš, a potom presne vidíš v, v tej škole a presne takéto veci ti unikajú. No. Také základné, že hej, hej. ja som si to uvedomila prvýkrát, keď som písala ešte na blog článok, uh, robila som vlastne taký, no ani to sa nedá nazvať ani experiment, ale prechádzala som si na Modrom koni, to diskusné fórum, ktoré tam majú a prechádzala som všetky správy akože do 10 rokov dozadu alebo neviem, aký starý je ten Modrý koník a som si čítala to, čo sa tam tie ženy pýtajú. A tam bežne boli otázky, že, uh, že či môže otehotnieť z análneho sexu alebo áno, ešte lepšie, sorolného. odkiaľ sa narodí dieťa, ktoré bolo oplodnené pri análnom sexe. Táto otázka ostane vo mne asi navždy. No takéto, že či o dievčata si napríklad myslia, že pri prvom sexe nemôžu otehotnieť. Toto je úplne vec, že jasne, že môžu proste, že, že pri, p, takéto veci. Ale najväčšia kravina, ktorá nám kedy prišla, to, že fakt sa zastavila, že teraz neviem, či ma niekto stroluje, alebo to myslí vážne. Bolo, že ahojte, potrebujem poradiť. Mám snubenicu, o, ona je tehotná, ale my nežijeme spolu. A teraz príde na týždeň ku mne, ale má mačku a ona nechce prísť, pretože ona verí tomu, že keď bude počas tehotenstva v blízkosti chlpatých zvierat, tak je dieťa bude chlpaté, keď sa narodí. A to bolo... No počkať, ale te, v tomto prípade by som napríklad vôbec nečakala, že niekto troluje, lebo ja som prešla ten modrý koník a tam takéto veci boli, no. že či, či, si môže, ďalšie, čo mi teraz tak napadlo, že či uh, keď si bude počas tehotenstva farbiť vlasy na žlto, že či nemôže mať jej dieťa potom žltačku, lebo to niekde čítala. Vieš, že... Alebo že um, či môže používať notebook počas tehotenstva. Že či no. dieťa neumrie na radioaktivitu. A to potom si povie, že OK, hlavne, že všetci neznášajú fyziku na strednej. Ale potom sa toto opýtajú, vie, že dieťa ti umrie na radioaktivitu. Alebo že či môže spať pri no. zasvietenej lampičke. To, to, bolo ale niekde... Na Facebooku myslím, to nebolo na modrom koni, ale to si opäť pamätám, že tam sa presne takto opýtala nejaká matka, že, či môže spať pri uh, zasvietenom svetelku uh, s deťatkom, s mimískom, mimískovia tomu hovoria, a že či teda ho uh, neohrozuje tá radioaktivita, nejaký chlap odpísal, že, že ak je teda zdrojom svetla plutóniová lampa, tak áno. <súdňujem> <súdňujem> Takže to úplne milujem, lebo proste <súdňujem> No, ale akože ja sa vždy akože tak, že zastavím, zamyslím, zasmejem a odpoviem im tam, že akože vždy normálne, že nevysmejem ich, aj keď je to úplne, že pre mňa, že to hovoríš, že pre mňa je to možno, že zaujímavá otázka, ale pre niekoho to naozaj chápem, že to nevedia, takže snažím sa vždy každému odpovedať, že nejak normálne, že... Áno, ako, že neberieš hey. to tak, že si robí srandu, lebo by sa hey. mohol niekto si to zobrať osobne, presne, že... Presne, no. Máme si na nejaké také bizarné sex príbehy, ktoré vám prišli. niečo, čo fakt si si povedala, že wow, tak toto je jakože Bizarik. Fú, určite prišlo strašne veľa, ale nič mi akože nepr nepríde teraz také, že úplne, úplne na prvú, že čo by ma na strašne strašné množstvo príbehov. A určite ma strašne veľa vecí prekvapí, vždy, pri každej jednej epizóde, ale na prvú si nespomeniem asi nič také. Ale musíme urobiť niečo také, to, že nejaké najväčšie trapasy alebo najväčšie bizarnosti, lebo to sa nás často pýtajú aj nás s Denisom, vždy, keď máme nejakú epizódu alebo nejaký ano. event. Hej, a to by ti napadlo nejaký tvoj taký, že môj? fakt, že trapas? Um, akože určite som ich mala milión. Určite, ale ja si to už ani akože až tak moc nepamätám. A mala som, že nejakú éru proste single dávnejšie, dávnejšie. Určite, keď som začínala, bolo toho veľa. Lenže už som na to aj pozabudala a teraz jediné, čo si, keď si niečo pamätám, tak je to z také mojej, že pred mojim stúbencom, čo sa dialo. A pamätám si na divné zážitky, ale také, že vyslovene trapas, trapas, akože asi nie. Pamätám si, že som mala sex s jedným chalanom. A on, teraz sa spätne beriem veľmi zle, že som to veľmi zle spracovala v tom čase. A on išiel sme mať sex a on povedal, že chce mať zhasnuté. Ale ja som zhasla a bolo, že brutálna tma, že vôbec to sa... Ja, ja to nemám rada a vôbec nič som nevidela. A on bol strašne pekný, bol úplne namakaný, ja som ho chcela vidieť proste. A, a tak som zažala potom proste takú malú lampičku. Čo som teraz beriem, že o mne niečo povedali, ja som to neodkomunikovala, nejak som prešla cez jeho hranice, nebolo to úplne dobre spätne, akože už teraz to viem, ale v tom momente som proste zažala a on sa na mňa celý sex ani raz nepozrel. Dôm, že ja som bola hore na ňom a on sa takto pozeral stále, ja neviem či sa pozeral tie ruky vymakané, alebo čo, on ma stále takto do boku a takto proste na tie ruky stále sa len pozeral, za celý čas sa na mňa ani raz nepozrel. Celý ten sex bol veľmi divný, on sa vlastne ani neurobil. A potom mi aj povedal, že on sa pri sexe nikdy v živote neurobil. Že vlastne len, čo je akože v pohode, dá, môžeme sa o tom porozprávať, môžeme to riešiť, ale celé to bolo, že veľmi divné. Ale nenazvala by som to asi akože trapasom. Ale Určite sa mi stalo milión trapasov. A toto hovorím aj tým deťom na, na, na školách, že počúvajte, keď pozeráte porno, nemyslíte si, že takto funguje. Tam to je nastrihané. Tam nebudete vidieť to, že otačate sa a niekomu tresknete kolenom do hlavy omylom. To tam nebudete vidieť, že proste to sa dejú také veci, ale ja to už ani neberiem ako trapas, beriem to ako proste, že to sa deje, že to je bežné. Áno, pri, prirodzená súčasť. Ale no to je presne to, že tí ľudia to majú napozerané z toho porna a potom prejde reálny život a veľa ľuďom kvôli tomu aj nefunguje ich sexuálny život, lebo proste si myslia, to že takto ako, to, ako je to v tom porne, tak takto funguje aj v reálnom živote. Ja napríklad, čo je taký, akože dosť, čo majú ľudia tak alebo muži si myslí, že to tak funguje, alebo nie všetci, ale veľa z nich, lebo ja s tým mám sama skúsenosť, že napríklad transporno, keď si pozrieš, tak si myslí, že takto to funguje, že keď ty reálne stretneš trans ženu, Takže ona má ten uh, fungujúci penis a proste môžete mať takýto sex, len reálne nemá. Ale mm -hmm. tí ľudia si to tak, a keď som to mala aj Charles, sme sa o tom bavili a ty môži si to myslať, tak ako to funguje proste v tom porne, kde je ten muž, ktorý si dal akože prirobiť prsia, ale reálne on neprechádza to transíciou ani nič, to je proste len muž, ktorý má prsia, mm -hmm. tak si myslíš, takto to funguje v tom reálnom živote, že keď ideš uh, zobereš si transženu, takže ťa teraz toto vy do zadku. No... no. Veľmi, akože porno je, že o tom máme dokonca dve epizódy, lebo závislosť na porne. A hlavne najväčší problém je, že to porno vidíme častokrát skôr, ako máme prvý sexuálny styk. Hlavne chlapci. Je veľká závislosť na porne, veľa ako ovplyvňujú, op, ovplyvňuje porno. A bola aj nejaká štúdia, to si pamätám ešte z toho podcastu, čo sme robili, že reálne niektorí muži boli prekvapení že ženy sú tam dole ochopené, pretože v porne sú vždy vyvaxované a nie sú ochopené. Alebo majú vybielený anal. No. no. A zrazu vidíš ten skutočný, ktorý nie je taký hey. biely. No. A zrazu šok. Ja som napríklad netušila, že niečo také ako bielenie analu existuje. Ja to filmov poznám, akože americký. Áno, film. že vo filmoch to hovorí, lebo ja, ja, som sa to dozvedela, akože, tak jasné, vidíš to, že je to nejaké také, ale mm -hmm. tak ty si nevidíš do jasne, sebe, no. tak si myslíš, že máš také isté ako v tom porne. To presne, <laughs> že presne. máš také pekné rúžové a potom ti niekto povie, že nemáš. Ja len vo a... filme viem, že to tak, akože, že zbličuje sa anal a nikdy som ani nevedela, že čo to je, až potom som sa nejak k tomu dostala. Do to je. Že toto... ja včera, keď som si uh, robila prípravu a som si tak čítala o tebe a pozerala som si rôzne a rôzne rozhovory. Videla som like a it. tak, <laughs> na a, posty dozadu. Áno, pozerala som si Instagram do roku 2019, potom už si veľmi nepísala dlhé popisy, tak potom som už ďalej nešla, ale presne keď sme pri tomto, tejto análnej téme, tak uh, v nejakom rozhovore si hovorila, že análny sex je bezpečný, alebo respektíve čistý pre väčšinu ľudí, lebo hovienka sa nachádzajú až v hĺbke 15 cm. Áno, áno, to, to sme teraz neviem, či 15 alebo 6. Niečo, 15 6, nám bolo niečo, povedané. 15, no. že, hej, to sme viackrát riešili a chvála Bohu, sa nám normálne stáva, že boli sme aj vo zvolenie uh, a tam nás v kaviarni um, stretol proste nejaký barman a on že Ježiš, vy ste seksuálne, ja milujem, vy ste nám úplne zlepšili sexuálny život a že ja vďaka vám mávame a, no. a my že je super. A on, že, ale máme ho opačne, že baba má strapon a baba akože robí analný sex jemu. A my že yes! A akože veľa nám píše ľudí, že má vďaka nám vyskúšalo prvýkrát analný sex a že to teda nie je také zlé, ako sa toho boja a že to je práve že super a veľa aj chalani skúšajú, že možno že nejaké hračky alebo nejaké prstičky alebo niečo. Takže my sme len radi, že to nie je také tabu okolo toho, lebo akože ono, tak môže to byť špinavé, jasné, že to môže byť, ale tam tá hygiena proste musí, musí tá hygiena nejako byť dodržaná. No. Viacej určite, ale nie je to niečo, že Ježiš Maria, to je hra strašne hnusné a to by sa nemalo robiť, alebo čo. Mm -hmm. uh, povedz mi, ako sa stalo, že, um, že si začala ako keby hovoriť takto verejne o téme, ktorá je stále v slovenskej spoločnosti tabu. Je to tým, že ty si mala takú um, povedzme, že otvorenú výchovu, že ťa k tomu viedli, alebo práve naopak a toto bol taký tvoj vzdor proti uh, nejakej prísnejšej výchove. Ja som mala extrémne prísnu výchovu. Extrémne, extrémne. Ja som nemohla nikdy u nikoho prespávať, na party som mohla ísť raz na národky, aj to ma musela 3 mesiace predtým už prosiť kamošky na mama mojich rodičov, aby som niekde mohla ísť. Takže ja som akože... Skúsi ho dať iba, aby si ho mala priamo, vieš? Mm, tak, tak. Uh -huh. Takže um, Prís veľmi prísnu výchovu som ja mala, toto vôbec. U nás, keď sa v telke boskávalo, tak sa prepínalo. V živote sa o sa, takto som o nikto nerozprával, o ničom. Um, Takže pre mňa to bol práve, že skôr vzdor. Aj to doteraz tak berieme, že ja som bola, ja keď sme prvýkrát moji rodičia načapali sa boskavať s chlapcom, mala som 16, som mala poroka roka zaracha. Pôl roka, že fakt, že, si, fakt, že nie, že po týždni to prejde, fakt, že poroka roka som mala zaracha. Takže ja som bola že veľmi, veľmi nakrátko a práve, že tým, ale vždy som bola taká to, že som veľa rozprávala a chcela som sa nejako vyjadriť. Mňa oco trikrát pres poslal prezliec, keď som odišla z domu okrázy do školy a ja som si brala veci na prezlečenie a som sa na záchode prezliekala a tak som potom išla, lebo proste moda vždy bola to niečo, čo som mala rada. No a potom som prišla na vysokú školu um, akože aj na strednej vždy som už bola proste taká, že ma bolo všade počuť, vždy som za každého, ja som bola predsedkynia triedy a vždy som, ja bola tá, čo keď sa, ja klopen, ty rozprávaš, tak ja som bola tá, čo rozpráva proste a tak. A potom, ja som vždy bola taká že veľmi otvorená. Ráda som tak poburovala, podľa mňa. A viem, že už aj na výške, aj tak, že sme išli nejako vlakom a ja som voľače rozprávala o menštruácii babám a tak. A babi ma úplne, ja celkovo hovorím veľmi na hlas. A mám hlasný, akože hlas na mm -hmm. áno. A babi mi viem, že vo hovorili, že proste, že ticho, že všetci nás budú počuť a ja ešte som začala viacej kričať. A čo, ja budem rozprávať, čak je úplne normálna. A úplne som začala kričať a zahambovať mojich kamošov. No a potom na vysokej škole som sa tak úplne, že konečne som mohla sa oblikať, čo chcem, konečne som bola sama sebou a mohla som zisťovať, kto som čo som. A na vysokej škole som bola v univerzitnom rádiu, mala som reláciu, ktorá sa volala Muži versus Ženy. Čo tak spätne úplne vnímam, že vlastne už tam som to nejako začala a veľa z tém, ktoré som tam riešila, riešim aj teraz v podcaste, že ja som normálne chodia medzi ľuďmi, robila som ankety, robili sme si prípravu, normálne sme mali proste rádiovú reláciu muži vs. ženy. A potom, um, už ako priamo začala sexoška, tak to bolo tak, že ja som sa rozšla s frajerom po troch rokoch. A followovala som už aj predtým možno viacero zahraničných účtov, ktoré sa venujú sex education. Takže proste také nejaké aj nejaké feministické profily, aj nejaké také, čo sa venujú nejakému reprodukčnému zdraviu, sexuálnemu zdraviu a takéto veci. A viackrát som zdieľala do stories nejaké posty. A hovorila mi moja kamoška, doteraz to, na to spomínam, Denisa Bodková z Refresheru. Že, Pozdravujeme Denisu Bodkovú do de Refresheru. Že nech sa tomuto začne venovať. A ja, ešte jedna vec sa stala, že sme sa rozišli s tým kamošom, s tým mojim, uh, už je to môj kamoš, s tým mojim frajerom sme sa rozišli a ja som tedy objednala vibrátory. A teda ešte ďalšia kamoška sa rozišla a ja som dala na Instagram, že uh, post breakup kit a že proste vibrátory a tak. A to bolo brutálne veľa ľudí, mi na to začalo písať. Toto mi to taká kámoška Deniska povedala, že to by bolo super, keby ty niečo začneš takéto robiť na Slovensku a ja potom s tebou spravím do refresheru rozhovor. Čo najväčšia hlúže, že to potom reálne aj splnilo asi rok na to, lebo som to začala. A ja že niečo si, že však to má vidieť, ja, že to nemôžem s mojimi rodičmi proste nikdy v živote niečo takéto začať robiť. Ale potom mi už samo začali chodiť také otázky aj na tie vibratóri, že chcem niečo kúpiť proste frajerke, čo mi odprútiš a tak. Ale celé to začalo tým, že ja som dlhé roky trpela za plný močových ciest. Nonstop, non-stop, ja som bola non na antibiotikách, strašne veľakrát som si tým prešla, každé dva mesiace sa mi to vracalo dlho, dlho. No a ja som začala riešiť potom to, že prečo sa mi to stále vracia a tak. Nevedela som napríklad ani o tom, že treba chodiť cikek po sexe a takéto veci, čo som sa dozvedela ja od plačkovej. Ja som sa to dozvedela od Plačkovej, keď robila reklamu na Urinál, kde ona hovorila, že treba chodiť cikať po sexe. Preto sa mi že to ešte raz hovoril jeden, o, tento môj bývalý, ale tak mi to ona nejako utvrdila, že od dnes si to pamätám. Tak vidíš, je to ale proste influencer. A ja no? som bola úplne taká, že baví, vy o tomto viete, že prečo sa to presne dozvedáme od plačkovej. A zistila som, že veľmi veľa dievčat toto naozaj nevedelo. A to som sa tý tak naštvala, že prečo sa na toto nehovoria doktory, prečo sa rodičia, prečo o tomto nevieme, čo je základná vec, ktorá mne zachraňuje proste všetko, lebo naozaj to veľmi pomáha, takáto maličkosť. No a začal som tedy takto riešiť a potom prišla korona. A prišla korona a všetci robili live streamy. A to bolo všetci, vieš, na Instagram iba všetky tie koliečka, lebo všetci aj, robili live streamy. Všetci doma. Mm. A akože reálne vtedy bolo, že 80% viacej live streamov a ja som social media manažerka, vieš, čo budem horšia. <rý> tak som aj, ja, že dobre, idem spraviť live stream, už sa to tak viacej kumulovalo nejaká tá téma o sexe a že dobre, toto je nejaký môj vibrátor a poďme sa rozprávať o sexe. A spravila som prvý live stream o sexe, ja som si doma otvorila vinko, všetci boli doma a proste otvorila som si vinko a že poďme sa rozprávať o sexe. A mne začali proste, to bolo tak sledované, vtedy sa ešte ne, nedali ukázať live streamy, čo mi je strašne ľúto. Ale mne tam vtedy tak veľa ľudí prišlo, tak si to ľudia medzi sebou šerovali. Toľko ľudí mi písalo, že to bol skvelý stream a oni boli z toho úplne v tí ľudia, že ja som odpovedala na všetko. Že oni sa ma opýtali, proste, máš vibrátor? áno, no mám jasne, tu som ukázala, vieš, že pre mňa to bolo úplne samozrejme. A že si, že, vibrátory, ma tu vtedy ešte nikto nerobil, proste, na slovenskom Instagrame. Takže o, takto nejako, že sa to začalo a do tohto live streamu sa vtedy pripojila Vala, s ktorou som predtým mala podcast a ona mi začala dávať otázky. Ale tie otázky boli také troška zaujímavejšie, také hlbšie. Neboli iba také, že chceš ma trojku, ha, chy, chy, ale skôr také... Tak to je dosť hlboká otázka, ale... <laughs> mm. <laughs> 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 Takže také, že zaujímavejšie a ona mi hneď potom, že Miška, pomer robiť podcast, ja akurát som chcela začať robiť podcast, pomerovať robiť podcast a my sme hneď potom tam vlastne začali robiť podcast. Mm -hmm. Čiže takto to vzniklo, že ty si ako keby stále m mala k tej téme blízko a dedili ťa. No, akože oficiálne nie, ale neoficiálne áno. Je to... Moji rodičia to absolútne nechápu. Moji rodičia sú, že brutálne kresťansky založení, veľmi konzervatívny, veľmi... Veľmi všetko opak mňa. Hej, že sú, že veľmi... Proste veľmi všetko oproti mne a ja som zrazu väčšinou farebné vlasy, rúžové, neviem čo, robím sexuálnu výchovu a mám indefraira, in hej. Takže je to, že všetko veľmi, veľmi zlé. Čo sa týka sexuálnej výchovy, tak... Um, Jediné, čo mi na to kedy povedali, bolo, že sa za mňa hambia miliónkrát ani sa o tom nikdy nejako nerozoberalo. Ja, on tam ukazuje, že nejaké venušiny guločky. A ja, že, a ty vieš, na čo sú venusné guločky, otcovi? Že však to ani nie je erotická pomocka. Veď to je pomocka, ktorá pomáha tým kokos ženám, aby mali lepšie panove dno, aby sa nedocikávali pre Boha. Že veď, akože, akože, samozrejme, že má to aj iné benefity, ale že v prvom rade, že venušné guločky sú naozaj, že pomáhajú aj zdravotne, že toto je presne to, že oni si absolútne nedali námahu, že by si zistili, že čo tam robíme. Že oni si myslia to isté. Oni sú presne tí, ktorí sú odporcovia sexuálnej výchovy na školách. Že si myslia, že my prídeme na školy a my rozprávame deťom, o, aké sú super polohy a aby všetci mali zo sebou sex. Čo proste vôbec nerobíme. Že my, im, že my sa tam pozrieme odborníkov, máme tam urológov, psychológov, ginekologičky, že reálne sa snažíme tým ľuďom pomáhať a že o tom tá sexuálna výchova je, aby sa proste nerobili, že aj nechcené tehotenstvo a toto všetko. Takže moji rodičia a teraz v najnovšom rozhovoru, čo sme mali asi, neviem, možno pol roka dozadu, to bolo, že ó, reálne som najväčšia hrozba kresťanstva, keď toto robím. A keď idem, prečo chcem mať svadbu v kostole? Lebo keď pôjdem mať svadbu v kostole, to znamená, že sa musím vyspovedať, vyspovedám sa zo svojich hriechov, lenže keď ja stále plánujem pokračovať v mojom hriechu, čo je sexuálna výchova, a pôjdem potom teda na príjmanie, tak to je svetokradež. A toto mi dával môj oca. Takže proste veľmi zlé, hambia sa za mňa, prečo to robím, z aké právomoci to ja robím, kto mi to vlastne dovolil rozprávať o sexe a veľmi, veľmi zlé, aby to buď to nie je vôbec téma, alebo keď je, tak je to len teda vo veľmi zlom, veľmi zle to berú. Ani teda nevedia poriadne potom, po že čo robím. A ako na toto prišli, ty si im to, sa im priznala doma, alebo nejako z médií niekto im to povedal? Na dedine sa to rozšírilo extrémne rýchlo. Skôr, to asi, ja som ja nemusela ani hovoriť, to on, ani nemáme taký nejaký, že ja by som im teraz povedal, že aha, tu mám nejaký nový projekt, ja keby som aj nejaké, keď som časokrát v inej krajine, niekde v tom môj rodičia vôbec nič nevedia. Ale niekto im to povedal doma, doma na nedine. A ty reálne chodíš domov, že napríklad na víkendy, na Vianoce, na sviatky a tak, alebo sa ako keby vyhýbaš rodine? Že ty s nimi normálne udržiavaš kontakt, aj keď vlastne nesúhlasia kompletne s tým, aká si, čo robíš, koho si ideš vziať za manžela? udržiavam, aj keď som už veľakrát rozmýšľala, že nebudem. Už som veľakrát riešila túto otázku. Najhoršie to bolo asi, keď som chcela priniesť presne Punita domov. Ja keď bola prvá návšteva, kedy som chcela priniesť domov Punita, tak uh, to bolo asi po roku, že sme spolu chodili. Oni to samozrejme už vedeli, lebo tiež im to v dedine niekto povedal. Ale nikdy sa to proste nejako nedostalo a tak. No a ja som teda volala mame, že chcem teda prísť s ním. A mama bola taká, že OK, pohode. A vedeli, že je im? Áno. No. Mm -hmm a potom uh, to im teda niekto povedal. A potom uh, mi mama volala asi dve hodiny na to, že no dobre, ale ja zavolaj otcovi, lebo otco s tým má problém. Tak ja tri hodiny som sa odhodlávala, kým zavolám otcovi, proste je zle. A volala som teda s otcom a môj otcom mi vtedy to akože do smrti nezabudnem. Asi 5 krát do telefónu povedal, že on sa radšej vzdá svojej cery, ako by prijal človeka inej národnosti doma. A... No, že z toho mám normálne zimom rievky. Vtedy som prvýkrát povedala, že dobre, ale keď ja neprídem s ním, tak ja neprídem vôbec. Že som bola prvýkrát normálne odhodlána, že už dosť, že proste, a vtedy aj bol taký, že vlastne to bol aj začiatok sexuálnej výchovy, takže aj toto tam vtedy celé padlo. A neviem čo, tak vtedy som bola prvýkrát taká, že okej, okay, že dosť, ale nakoniec to nejako ututlali a aj vtedy prišiel domov ponýt. Ale je to také, no, že akože udržiavam kontakt, nechodím často domov, Uh, nechodím často domov, ani na Vianoce už nechodím domov, ale akože chodím domov a aj si zavoláme občas, ale veľmi málo, je to veľmi vágne a rozprávame sa čo a čo nové a počasie a že viac menej sa nemáme ani o čom rozprávať, pretože ja nemôžem nič povedať o svojej práci, ja nemôžem nič povedať pomaly o ničom, lebo ich to v... nechcú o tom počuť, nezaujíma ich to, takže len ja sa vypytujem väčšinou a je to taký monológ, že ja všetko takto hovorím, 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 ich nič nezaujíma a je to také akože divné. Ale neviem, už som sa s tým nejako zmierila, akože sme stále v kontakte, udržujeme, aj sme akože v pohode viac menej, ale s tým, že keď príde na toto reč, tak je to proste, že, že zle, no. Aké to pre teba je, že vlastne tí ľudia, ktorí by ti mali byť najbližšie, tvoja najbližšia rodina, ťa úplne takto zavrhla a že vôbec nesúhlasia s tým, čo robíš, s tým, aká si. Ty si rozmýšľala niekedy nad tým, že by si práve kvôli ním bola taká, ako oni chcú? Jasne to mi ani ja nenapadlo niekdy vôbec. My sme akože, ale aj celkovo, že nepamätám si nikdy, že by sme mali nejaký že veľmi dobrý blízky vzťah. To aj počas puberty veľmi zle si ja pamätám, aj, aj, všetko, že vôbec si nikdy nepamätám, že my sme mali nejaký, že teraz sa stalo až toto sexuálnou a som ja stratila nejaký vzťah vôbec. Tým, že my sme nikdy nemali taký úzko vybudovaný vzťah, tak mi to nikdy nenapadlo a oh, toto mi vôbec nikdy nenapadlo, že ja by som sa teraz zmenila. Ani mi, nikdy nenapadlo, že by som skončila so sexuálnou výchovou kvôli ním. Ja som im povedala, že keď za mňa príde jeden človek, ktorý mi povie, že mu pomohol náš podcast, tak ja s tým budem pokračovať. Že proste není šance, že by som s tým prestala. A um, neviem, no ani som nikdy nerozmýšľala, že by som, prestala, že by som sa rozišla s punitom, kvôli nim to mi nikdy nenapadlo ovplyvňovalo to aj tvoje vzťahy v živote, napríklad počas tej puberty, že si hovorila, že ti uh, vtedy dali zaracha za nejaké boskávanie, ale mala si, akože, ako to na teba vplyvalo práve táto výchova, čo sa týkalo vzťahov? Že bola si práve, lebo si hovorila na začiatku, že to bol taký tvoj vzdor, ako keby proti tej výchove a robila si to, ako keby ten vzdor alebo zámerne niečo proti tomu aj počas napríklad tej puberty, čo sa týka vzťahov, alebo potom, že vybiala si si to počas uh, výšky na tých vzťahoch? Vieš ja som mala od 16 do 21 vzťah. Takže ja som akože mala takto vzťah, ale o, určite na mne veľmi zanechalo dojem to, že ako som bola vychovaná, že mňa proste nechválili nikdy. Som mala strašne nízka sebevedomie. Za všetko ma proste drezurovali. Ja som bola že vždy vyznamenaná. Ja som vždy bola jedna z najlepších v triede. Proste. Vždy som sa veľmi dobre učila. Vo výberovej triede. Proste všetko. A ja viem, že som prišla domov proste so samými jednotkami. Mala som solovú dvojku z telesnej. Hej, ja a šport. A dvojku z telesnej a môj otec mi povedal, že hm, mohlo to byť lepšie. Proste, že toto a toto, mi strašne zanechalo na mňa v mojej nejakej že seba hodnote a potom, to spätne už teraz viem, že mne naozaj stačilo, že mi niekto povedal, že má pekné oči a som sa s ním vyspala. A teraz to spätne vidím, že ja som veľakrát, že ja som sám seba absolútne nevažila a podezala som Laďku a podezala som sa mužom a, a, proste znižovala som sa pred nimi a mala som určite sex len kvôli tomu, lebo som bola, že poctená, že ježiš, som ňou niekto som ňou mať vôbec sex a mala som veľa zbytočných zásunov v mojom živote, ktoré boli práve spôsobené tým, že proste si ma nikto ako keby nevážil počas dospievania a proste keď som bola dieťa. A ako sa to zmenilo? No, uh, pre mňa je veľmi moja seba hodnota spojená, že každý má podľa mňa, je taký nejaký koláčik, by som povedala, alebo niečo, že každý má niečo nastavené, že čo chce dosiahnuť a na základe čoho proste, čo mu dáva pocit nejakej hodnoty alebo niečo. Pre mňa sú to kariérne úspechy. Pre mňa je to, že sa mi sexoške darí a že makám na tom, aby sa aj darilo. Alebo predtým, že som mala nejakých svojich klientov, ktorí boli spokojní, alebo niečo toto. A tým, že mne sa darilo akože aj kariérne, a že som niečo vybudovalo a že na tým makám a že to ľudia majú radi, tak toto mi dodalo nejaké také sebavedomie, že ale a... je to tá externá validácia, čo si predtým hovorila. Áno, že... ale že, že, ja som že spokojná, že ja som najspokojnejšia sama za seba, aj sa najlepšie cítim napríklad vo svojom tele, aj všetko, keď sa mi niečo podarí, aj profesíne dohodnúť nejaký deal alebo niečo takéto, že pre mňa aj toto, ale celkovo aj s mojim telom, aj možno, že nejakými pokusmi, omilmi, že keď som náhodou si s niekým vyspala a potom golsto alebo niečo, tak mi to zrazu došlo, že aha, ten človek to som nemyslel vážne. Takže aj takými to nejakými, že, s životnými skúsenosťami, aj tým, že robím niečo, na čo som hrdá, aj, aj možno, že tým, že som prestala riešiť, čo si kto o mne myslí, neviem, dlho, dlho som si to akože budovala, a nehovorím, že som ešte vo finále, určite, ale že dlho som si to budovala, aby som si to vedela uvedomiť, že aha, teraz sa nemusím asi vyspať s každým, kto sa na mňa pekne pozrie, lebo nemusím, hej. Čiže z toho, čo si povedala, mi vyplýva, ale aj ako keby opačne, keď to otočíme, že má uh, to, ako seba vnímame a naša seba hodnota, nejaká seba láska vplyv na náš sexuálny život? Určite. Ježiš, extrémne. Veľmi, veľmi. O, veľa to je... Veľa nám píš, píšu aj dievčatá aj na tých školách, ktoré riešime, že si nevedia užiť sex, pretože stále myslia na to, že tu my, ja neviem, O, mám druhú bradu, tu mám nejaký Babi nám písali úplne také veci, že keď som o, proste z hore, tak o, myslím na to, že mám krivú nosnú prepašku a že on sa na to pozerá. A ja poviem, že čo? Že vôbec? no ale počkaj, toto napríklad sa mi nedávno stalo. A ja mám krivú nosnú ale prepašku, ale tedy ja stočím, som to netušila nejaká... a on ma z dola odfotil a ukázal mi a ja, že to čo je? A že však to takto máš. Ale on mi to neukázal ako, že to je pek na jasné. tebe. Ale čisto len, že nejako sme proste a ja, že prebo a zrazu v, mojich, v mojej hlave, že toto on vždy vidí, že jeden nos tak a druhý tak. Ale to je taká vec, že v živote by mi to nenapadlo, mne, no, no, no. Proste, že také niečo, že, lebo ja, keď sa na ňo pozriem, že, tak sa nepozriem do nosa, obdak, ale zrazu som to videla na tej fotke a si, že wow, tak je ja vám krvý nos. Hej, no ale tako, že veľa to dievčatá riešie, a potom, keď myslíš na takéto veci, a vy si vo svojej hlave, nevnímaš svoje telo, ne, jak sa vieš uvoľniť a dosiahnuť orgazmus. A toto, že nejaká, aj toto, že jasne, že sebaláska ovplyvňuje veľmi, ale to teda aj muži s tým majú problém, že častokrát nechcú ani sex, pretože sa hambia vyzliecť alebo niečo takéto. Takže toto je, že to veľmi, veľmi a taká, že celkovo sebahodnota, že ako sa staviaš ku vzťahom, ako proste necháš častokrát veľa ľudia za sebou zametajúť, niekoľko krát sa mňa rozide, manipuluje so mnou a toto väčšinou, keď niekto nemá dobre nastavenú, keď si neverí, tak presne toto sa mu bude diať, že s ním budú ľudia manipulovať, že nemá nastavené tie svoje hranice a toto je, že to brutálne ovplyvňuje sexuálny život. extrémne. A čo uh, s tým urobiť? Keď naozaj máme človeka, dievča, ktoré mm, si neverí, necíti sa dobre vo svojom tele a proste, že fakt má naozaj že veľmi, veľmi, veľmi nízko nastavenú svoju sebahodnotu a nevie si ten sex užiť mm -hmm. A tým pádom ho ani nemá rada, ovplyvňuje to teda nielen ten sexuálny život, ale aj celkovo všetky vzťahy. Čo s tým? Akože v prvom rade, keď nehovoríme v dievčatám a keď hovoríme o nejakom heteronormatívnom stavu, tak, ö, vzťahu, tak hovoríme, že dievčatá počúvajte. Toto sme robili takéto milión epizód. Vieme aj od chalanov. Počúvajte, vy riešite toto, že čo tu mi není vidno, ja neviem, o, nejaký faldek alebo čo, počúvate chlapi, vidia cecky a sú šťastní. A neriešia nič ďalej proste, že toto je v prvom rade táto vec, že je to iba, iba vy to vnímate. A že ak by to bol niekto, kto na vás bude hľadať nedostatky, tak pravdepodobne preto, lebo vidí nedostatky aj sám na sebe. Že vždy je to aj o tom človeku, že nebude proste... A, keď vás s vami niekto sex, tak nebude si o dva roky na to spomínať, že Ježiš to bola henta, čo mala, ja neviem, veľká ramena alebo čo. Väčšinou bude spoliehať na nejakú takú, že energiu, ktorú ste si tam odovzdali, emóciu, mm. niečo, čo proste nejaký zážitok, že nebude do detailov proste rozmýšľať, že henta mala, ja neviem, znamienko alebo blbosti, vymýšľam si tak. Ale keď takto hovoríme nejakým divčatom, vždy im hovoríme, že akože chalanom, nechcem to nejak tak generalizovať, chalani majú obrovský problém a nehovorí sa o tom až tak veľa ako o ženách. Áno, chalani, to by som vôbec nepovedala, Toto že ja sa tomu strašne slabrieši... začať strašne veľa. Stále sa hovorí, ako ženy si majú veriť, ako sú ženy bohyne, ako sú ženy uh, úžasné a o mužoch sa toto vôbec nehovorí. O mužoch sa toto vôbec nehovorí. A muži majú obrovský problém so sebavedomím. Majú brutálny problém so seba so seba strašný problém. Strašné veci niektorí muži riešia a nikto im nepomôže. Nikto nepovie, že ježiš, a vy, muži sú, vy ste bohovia a vy ste super. A mne niekedy tých mužov, napriek tomu, že som feministka a všetko, tak mi je niekedy veľmi mužov lúto, lebo všetko sa naozaj aj tak centruje na tie ženy a na tých mužov sa niekedy aj zabúda a chcela by som veľmi pripraviť niečo, nejaký projekt alebo niečo na sexoške, aby sme troška zdvihli seba, pomohli aj mužom. Ale teda toto platí aj pre ženy, aj pre mužov, že im vždy hovoríme, že aby to nestávali, že celú tú svoju seba prezentáciu, aby nestávali len na jednej veci a to je výzor. Aby sa zameriavali proste, ja neviem, som v tomto dobrá, tak teraz idem kultivovať toto. Ja neviem, budem sa viacej venovať teraz nejakému mentálnemu rozvoju alebo cvičeniu, ak ma to baví, alebo čo viem, kurze keramiky, lebo to ma baví aby proste si to vyskladali z tých viacerých nejakých vecí a brali sa ako celok aj so svojou osobnosťou a nie proste iba, aby vnímali, že majú toto je moja nejaká pozitívna vlastnosť, moja pozitívna vlastnosť je, že ja neviem, som hardworking, že uh, viem sa pre niečo natchnúť, alebo viem zlepšiť náladu kamošom, alebo niečo a že nech sa na toto, akože ja si, že pracujte na svojich zlých veciach, strašne sa ich zmeniť. Ak sa nedajú zmeniť, akceptujte ich, všetko toto. Ale že nesnažte sa celú svoju seba, hodnotu postaviť iba na tom, ako vyzeráte. To... Áno, tak to je, to je taká vec, čo sa o tom stále hovorí. Stále. Že proste nie si ty len to, ako vyzeráš, že ty nie si proste len tá telesná schránka. Takže napríklad, keď, lebo čo si hovorila na začiatku ten uh, prípad s tým uh, tvojim divným uh, sexuálnym zážitkom, ano. že ten pán chcel teda zhasnúť svetlo, tak ja by som v tom automaticky videla to, že sa na mňa nechce pozerať, že ano. ja som problém. A vidíš, a možno problém bol v ňom, že vlastne on nechcel, aby si sa ty pozerala na ňo, ale že by to, každá žena by automaticky toto vzťahla na seba, že problém je ona a že ten chlap sa nechce na ňu pozerať. A možno to, to akože podľa mňa hovorím, že za všetky ženy, že ani jedna by nikdy v živote by ju nenapadlo, že možno ten chlap má problém so sebou a že Hej. to svetlo je kvôli nemu. Akože to som normálne z toho v šoku, že také niečo, že, že reálne muži toto riešia. Ja som sa s nestretla veľmi, nikdy, veľa, že no by vzaj. nejaký chlap by mi povedal, ale zase oni sú v tomto ani nie ano. sú takí otvorení ako ženy, a my že by to ešte Tak medzi sebou baby porozprávame, ale tí muži sa, vieš, zoverím sa teraz mužovi, že Ježiš Maria Kamo, ja sa bojím, že keď sa vyzlečem, tak ona bude vidieť moje brucho a budem myslíš, že toto nejaký muž povie svojom kamarátovi? To nikdy v živote by som ne, nečakala. nikdy, ja som mala veľa kamarátov, ja som mala vždy najlepších kamarátov mužov v mojom živote, že teraz sa to vlastne prvýkrát tak zmenilo, že mám aj naozaj kamarátky, ale predtým stále muži a nikdy v živote mi toto žiada nikdy nepovedal. Ja som to nikdy nepočula a to sme mávali dosť aj také, že otvorené rozhovory, že s partiou chalanov, ja som chodila proste vždy s chalanmi von, ja som chodila na mužské rozlúčky so slobodou, ja som na dievčenskej vlastne nebola ani raz ale na mužských som bola viacejkrát a ja som bola reálne v epicentre tých mm -hmm. všetkých rozhovorov. Vždy som to nepočula, že by to no. nejaký chlap riešil. Normálne sa dneska to opýtam do Majky, myslím <laughs> si, že ona si také veci neriešila, ale vidíš, to by som bola úplne ohocikom, že nie a, a zrejme sa to deje. S týmto svetlom je to strašná hálosť, lebo presne, uh, presne to hovoríme, to, na tomto ukazujem aj na tých stredných školách, že... Uh, je veľmi dôležité vo vzťahu, keď príde aj akákoľvek maličkosť, a toto nie len partnerskom, ale aj medzi kamarátmi. To som sa ja naučila, teda aj v, po pracovnej stránke, že niekedy mi niečo vadilo a som to nepovedala a späťne to potom o, vždy to, sa to nejako vyvrbí, že aj keď je to najmenšia blbosť, ktorá ti preletí hlavou, že aha, toto ako myslel, alebo aha, toto omyslel ako vtip a mňa sa to dotklo, alebo aha, toto vôbec sa mi nepačilo, čo urobil, že vždy, vždy to treba povedať. Že akákoľvek maličkosť byť transparentný a teraz sa to ja už učím. No a mne sa toto stalo tiež aj pri sexe s mojim snúbencom, s Punitom a on tiež chce mal čas, on nastav, svetlo, neviem čo. A tiež chcel mať buď zhasnuté, alebo úplne veľmi minimálne svetlo. A ja som potom stále riešila v hlave, že prečo? Že, že, prečo? No a potom už som tiež v hlave, že čo ja viem, tak ja neviem, za divne tvárim pri sexe, alebo samozrejme ešte to všetko, všetko ešlo na mňa späť, nie? No a ja som to odhodlávala, ale mám takú obľúbenú vetu, ktorú teraz veľmi často hovorím, a hovorím to teda všade, kde môžem, a že zdravé vzťahy sú tvorené nepríjemnými rozhovormi. A to je problém je veľmi akože dôležité, že ísť aj keď tak do niečoho nepríjemného, ale vždy nás to posunie, vidíme pohľad toho druhého, vždy sa dozvieme niečo viacej, čo nám povie jeho pohľad a všetko. No a ja som sa opýtala, že čo rieši takto svetlo, že prečo chcem chce mať tmu, prečo chce mať také minimálne svetlo. A on, že no keď je takéto menšie svetlo, tak on sa môže viacej sústrediť na mňa, a že viacej ma vníma a že keď je tam príliš veľké svetlo, tak on rieši také blbosti, že tu je zle plachta natiahnutá, tu niečo vidí, nevazné. áno, že proste vidí, že tu je ovládač alebo ja neviem niečo, že sa viacej sústredí na takéto veci a nie na mňa a že keď je proste tam viacej zhasnuté, tak sa viacej sústredí na mňa. A ja že, aha, úplná blbosť. Ale to by ti nikdy nenapadlo. A v mojej hlave 400 príbehov, že čo, prečo ty kokos nechce on mať zasvietené. Ale to je častokrát takto, no. že my ženy dokážeme tak vyhrotiť veci. A, a ja veľakrát, že... Ja, ja som ale dosť akože dodrbaná, musím použiť takéto škardé slovo z minulého vzťahu, aj keď už to bolo dávno a už som veľmi dlho, veľmi dlho v novom vzťahu, ktorý je zdravý a kde je všetko super, ale ja strašne som v takých veciach dodrbaná, že on uh, robil to v tom minulom vzťahu, že stále skrýval telefón, mm -hmm. že, ale on ma tak, uh, vie, že on vo mne takú úzkosť z tohto spôsobil, že ja vždy, keď som videla, že je s telefónom, on vždy sa takto otáčal, vieš, a stále ho, že vždy ho otočil, všade si ho bral zo sebou a celý náš to tak bolo, vieš, aj úplne zo začiatku, že Uh, som si tak hovorila, asi to tak má, asi je to tak normálne, my sme boli dosť dlho spolu, tak som to tak brala, že OK, tak to sa so tak asi robí. A teraz ja to mám tak v sebe naučené, že ja nemôžem pozerať do toho telefónu, že ja teraz, keď napríklad vidím, že nedávno sa to stalo, že niečo sme vyplňali, nejaký formulár, to bolo v Jiméne a nechal mi paliť jeho telefón a hovorí, že idem do sprchy, že dokončí to. A ja som ostala s tým telefónom, nenormálne až zle prišlo, ja som cítila takú úplnú úzkosť z toho. Vieš, že, že mám ten telefón, čo ja som proste... Že, Úplne mám takto naučené, že, že to je zlé, vieš. A, a veľakrát teraz sa deje, že mu napríklad on má ten telefon, jemu vyhodi, vyskočí nejaká správa alebo pípne mu nejaká správa a mne normálne príde tak úplne taký ten pocit Aha. úzkosti a v mojej hlave už je tu scenáre, že, že čo, čo by sa mohlo stať, k tomu píše, prečo mu píše. A, a už to, určite mu píše táto, lebo toto, toto. A ja už som v mojej hlave proste v inom vesmíre a vymyslela som normálne paralelný príbeh, úplne čo sa môže stať. Ja dokážem, že extrémne že extrémne vymyslieť príbehy také, že podľa mňa on by odpadol, keby to vedel, keby som mu niekedy povedala pravdu, že vlastne keď mu pipne telefón a jemu reálne príde napríklad ja neviem, príde mu mail, že niečo, faktoru, hej? napríklad, alebo na Instagrame, že keď sme mali, že collab post, alebo nejaký on bola som, označila som ho v poste, alebo niečo komentovala, alebo tak, a jemu potom chodili upozornenia mm -hmm. na ten post a jemu zrazu pýpal ten Instagram a ja normálne celý deň som chodila s takou úzkosťou, ja som si ho ja preboha, jemu niekto vypisuje určite a tak a jemu chodili upozornenia na ten môj post, ale mm -hmm. proste ja to mám už tak naučené a v mojej hlave, že úplne, že ja dokážem také príbehy vymyslieť. No. A to podľa mňa všetky ženy sú v tomto, ale expertky. je veľmi dobre to adresovať. Akože niekedy o, si môžu možno, že ne, o, frajeri o nás pomyslieť, že sme psycho, ale zase možno, že nás potom lepšie budú vedieť pochopiť, že prečo tak reagujeme, keď reagujeme. A ja toto vždy hovorím, že všetko, čo máte v hlave, je dobre dať tomu partnerovi, lebo on potom bude oveľa lepšie chápať, aj čo si nesiete z bývalých vzťahov. Lebo ja som bol, mal som takého kamoša, to sme mali dosť veľkú hádku, lebo on, jeho kamoška, jeho, jeho proste zavok, ktorý randil, ho pozvala proste, že na dovolenku v do, po dosť krátkej dobe. A on, že on nejde, lebo na dovolenke sa mu to vždy dojebe a proste, že on neviem čo a ja, že ale tak je to povedz, prečo nechce žiť povedie, že si mal zlý zážitok predtým alebo niečo. Nie, ja nebudem projektovať moje minulé vzťahy do, do, tohoto. A ja, že ale to je blbosť. Ty ju teraz proste odmietneš bez toho, aby si jej dal akýkoľvek dôvod. Jej poď v hlave milión tisíc príbehov, ale musíš jej to proste vysvetliť. A toto hovoríme, keď aj odmietnete sex, že keď odmietaš sex, je absolútne normálne máš právo povedať nie, kedykoľvek. Aj keď budem rozkročená takto a predo mňa budem muž, ktorým som sa 3 mesiace dohadovala, stále mám právo povedať nie pri tom sexe. Ale zas na druhú stranu je dobre vysvetliť, prečo odmietam ten sex. Lebo mám bol hlava, lebo som sa veľa najedla, lebo... Nemám náladu. náladu lebo mm -hmm. mám svalovicu z džimu, lebo proste čokoľvek. Že treba vždy tomu druhému Vysvetliť, že odkiaľ idú všetky tie naše pohnutky, ktoré my robíme, aby ten človek nás potom mohol lepšie vedieť pochopiť. Čo v prípade, keď vo vzťahu nefunguje sexuálny život? Čo odporúčaš v tomto prípade robiť? Že napríklad všetko je úžasné, všetko super, ale reálne, že toto nefunguje. A viem o viacerých takých vzťahoch, kde to napríklad tí ľudia vôbec neriešia, uh -huh. že obidvaja, ale potom viem aj o takých, kde jednemu to vadí. Uh -huh. Čo s tým? No my v každom našom podcaste povieme, že komunikácia je základ. A aj komunikácia, ale aj porozumenie. Je, a je to veľmi, veľmi dôležité o tom hovoriť. Lebo veľakrát poviem, že... Rozprávajú sa, že je veľmi dôležitá komunikácia počas toho sexu a už od toho prvého sexu treba sa pýtať, páči sa ti to, páči sa ti to, možno tuto ja neviem pokračovať, to chceš silnejšie. A častokrát, hlavne ženy, opäť bohužiaľ generalizujem, ale hlavne ženy je to také, že sa aj muž opýta, že to sa ti páči a žena, že uh -huh a pritom sa nám to nepáči. Že nemáme ako keby, že uh, veľakrát... Nevieme povedať nie. Aj to, že nevieme povedať nie a nie sme naučené, že môžeme mať vlastný pôžitok a sme ako keby, že musíme dať pôžitok tomu druhému a zabudáme na ten svoj vlastný pôžitok a potom, keď sa ten muž naučí, že ja sa, že toto povedať, že to páči, jak on môže vedieť, že sa na to nepáči a bude to robiť celý vzťah. No a toto je veľmi dôležité, že fakt komunikovať. Normálne kľudne si dajte aj takú, ako keby, že roleplay jedenkrát, že budete si rozprávať, že presne teraz toto, toto, toto teraz je mne, niekedy robí frajer, alebo aj ja jemu, že on mi povie, že vieš čo teraz, ja neviem, keď uh, mu proste robím fajku, že teraz mi choď, nepusti ruky, alebo stlač silnejšie, alebo niečo komunikuje so mnou. A pre mňa to tiež lepšie, lebo budem vedieť aj do budúcna, že ako to má rád, čo má rád, takže určite adresovať a určite hovoriť, že tuto choď silnejšie, tuto choď slabšie, tuto teraz, čo ja viem, nemeň tak, tak, často polohy, alebo meň viac často po, polohy. Je veľmi dôležitý aj feedback hneď po sexe. To my doteraz s frajerom robíme, že proste skončí sex. A Dotazník spokojnosti. Normálne, že, že, toto bolo super, to sa mi páčilo, keď si toto robil, toto už na budúce nerob. A um, treba zase aj ten negatívny feedback, toto Prepač, že stále hovorím, že toto rozprávame na školách, ale všetko je to také, že naozaj na tých školách hovoríme a vždy im hovoríme, že keď sa vám aj niečo nepáči, zase je veľmi dôležité, ako budete ten feedback dávať. Lebo hlavne, keď sa ešte o tie prvé sexuálne skúsenosti a náhodou ja napríklad určite, bože veď, kokos, orálny sex, to som absolútne určite nevedela, keď som začala zo začiatku. A že nemôžete hneď povedať, že Ježiš Maria, to jak mi fajčíš, tá bude mať traumu z fajky do konca života. Keď je to takto hneď povie pri prvej, druhej proste, že pri tom formovaní. Ale že treba takú akože metódu hamburgeru, že povedať pozitívnu vec, povedať negatívnu a zakočiť pozitívnu. Že toto bolo super, ako si toto robil, toto by si mohol nabúdzať možno troška inak, ale toto si tiež urobil super. Takže... Ale metóda hamburgeru je taký dobrý typ, napríklad aj na komentáre. Uh, že keď, ja? chceš, na keď chceš posunúť nejakú uh, kritiku, ano. tak dobré, toto troška opraviť a dobre. To mm -hmm. znie tak dobre, že to ukončíš s že máš potom dobrý dojem z toho, že vlastne ti bolo dobre povedané. Áno, áno, mm -hmm. áno. A to, že je veľmi veľmi dôležité povedať, že áno, toto sa mi páči, áno, toto sa mi nepáči a vlastne aj rozoberať, že, že čo tí ľudia alebo častokrát, keď sex nefunguje, sa môže stať, že to nefunguje niekde inde, že vo vzťahu, že nejaká intimita alebo sa neviem uvoľniť pred tým priateľom, neviem byť sama sebou. O, neviem, o, nemám pocit, že by ma prijal takú, aká som, tým pádom sa neviem uvoľniť pri sexe a to vplýva to, že to nemám v celom tom vzťahu možno, že ja neviem, sa tam troška schovám nejaké myšlienky alebo nie som úplne sama sebou, neviem sa otvoriť úplne tomu partnerovi, lebo a tým pádom ani pri tom sexe sa neviem napríklad otvoriť, že on to veľakrát ten sex sa zdá, že je iba sex, ale ono to veľmi súvisí. Ja to vždy hovorím, že to je také pravidlo, že keď sex funguje a je všetko v poriadku, tak tvorí 20 vzťahu. Ak nefunguje, tak tvorí 80 vzťahu. Že to, wow. to je absolútna pravda, lebo... Ale to je to sú čo za výpočty. To, tak niekde to niekto niekde povedal, akože to nie, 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 niekto hovorí 70, niekto 80, ale... No že, každopádne je to extra. Ale je pravda. to také, že hej, mm -hmm. väčšie, že Keď ten sex funguje, tak je zanedbateľný a keď nefunguje, tak je obrovským problémom. Mm -hmm. Hej, tak, tak by som to povedala. A... Uh, treba veľmi, veľmi komunikovať. Naozaj. A keď aj, že niekto chce viac, niekto chce menej, to je tiež veľmi častý problém, tak uh, možno, že riešiť, že prečo ten človek chce menej, možno nejaké kompromisy. Veľmi dobré je si založiť sexuálny kalendár, to nám odporúča sexuologička a veľa ľudí sa na to pozera, že čo, veď to není sexy, práve, že to je sexy, si to naplánovať, tešiť sa na to, písať si od rána, alebo niečo takéto, že vybudovať tamto napätie, že plánovať si možno, že ten sex, to my máme my napríklad osobne problém s tým, že ho máme málo, lebo sme obidva brutálne busy, sme unavení, nemáme na seba čas a toto, takže normálne si naplňujeme, že teraz budeme mať pekný večer a ja viem, že teď, keď budeme mať pekný večer, budeme mať sex a teším sa a som na to pripravená. Takže možno, že viacej si to plánovať, viacej o tom komunikovať a keď sme aj není spokojní, že prečo sme spokojní, Není to podľa našich predstav, alebo neviem, sa uvoľniť, alebo treba nájsť určite ísť do hlubky, že, mm -hmm. že prečo, Možno sa porozprávať aj, aj s niekým iným. Možno... Um my rozmýšľame teraz, že chceme začať robiť nejaké také, že alebo niečo takéto, sú aj iní ľudia, ktorí sa môžem možno. Povedal by som, že ich sexuologovia, ale to je veľmi ťažké, to sa nedostanete, ich je strašne malo na Slovensku a sú extrémne vybukovaní. Keď už je to a ten... ďalšia vec je, že ktorého chlapa donúti, aby išiel no. k sexuologovi pre Boha, to je, že už, už na terapiu je veľmi málo, hey. ktorí by išli, čo je ešte také, že terapia, dobre, už mám nejaký problém, ale sexuolog, to znie, že máš problém hey. s a ktorý chlap to takto prizná, že OK, idem. No. Keď už je to dlhodobé, že akože, pýtajú sa ľudia, že je akože zlý sex, dôvodom na rozchod. A ja vždy hovorím, že je to... Ak je to dlhodobo a ak sa aj jedna strana, aj druhá strana snažila a obidva ste urobili maximum preto, rozprávali ste sa o tom, skúšali ste nové veci, kúpili ste si hračky, kúpte si hračky, to tiež môže pomôcť a sexuálnemu životu. Kúpili ste si hračky, kúpili ste si toto všetko a stále vám to nefunguje, vtedy možno, že áno. Ale ak ste nikto nič neurobili, nesnažili ste sa vôbec o to a iba vám to nefunguje, tak to nie je dôvod na rozkoter, je dôvod na to, aby ste obidvaja začali na to mákať. Ale musíte obidvaja, inak toto hračky sú tiež super vec, to ja som najväčší zastanca. Lebo veľa žien má napríklad problém s tým, že do, nedosiahne orgazmus pri sexe, ale možno sama s hračkou ho dosiahne. A ak by náhodou napríklad že partner držal tú hračku, alebo aj ona by sa robila pred tým partnerom, alebo partner by s tou hračkou, a ona by sa pred ním urobila, veď aj pre ňu je to lepšie, väčšinou aj toho muža to viacej vzruší, takže aj tá hračka môže dopomôcť tomu, že celý ten sex bude proste oveľa lepší že tá žena sa viackrát urobí, alebo sa vôbec urobí, proste, že môže, alebo sa urobí pred tým sexom a potom ten sex si viacej užije, pretože už bude citlivejšia, že aj hračky sú super vec, ale v prvom rade hlavne tá komunikácia, normálne si nasmerovávať, že kam ísť, čo sa mi páči, čo sa mi nepáči, neklamať o svojich pocitoch, ne, sa povedať, čo chceme. Toto je tiež vec, že keď aj má kto akýkoľvek king chce niečo vyskúšať, niečo, čo možno, že si myslí, že ten druhý ho odsúdi, to je tiež vec, že aj ten druhý to musí vedieť prijať. Že keď mi teraz moja frajerka alebo frajer povie, že chce, ja neviem, stúpať pod petkami po penise, hm, my myšlám si, mali sme poslednú epizódu doby, ja som tak to mám na najčerstvejšie v hlave, ale uh, že keď chce niečo takéto, tak proste neodsudí toho človeka, že ty si chorá, hej, že treba to prijať, že okej, okay, toto možno není moja šalka kávy, alebo čo viem, skúsime, uvidím, či sa mi to bude páčiť, ako viem, či sa mi to páči, alebo nepáči, keď som to nevyskúšala nikdy, hej. Že aj toto je aj na tom druhom, že musí vytvoriť to prostredie, ten človek, tie nejaké intimity a tie dôvery, že mne sa môže môj partner dôveriť s čímkoľvek, ja to budem vedieť prijať. A tiež ja musím byť ochotná to tomu druhému človeku povedať, čo sa mi vadí, čo mi nevadí, čo by som chcela. A nedržať to v sebe, lebo... A častokrát tie ženy same nepoznajú svoje vlastné telo, a nie to, ešte, aby partnerovi povedali, že čo sa im páči alebo nepáči. Uh -huh. A čo v prípade takých uh, dlhodobých vzťahov, kde ten uh, sex už je taký, že to tak pomaly vymizlo? Ja som uh -huh. sa nedávno takto bavila s jedným kamarátom a to ma tak akože prekvapilo, lebo on mi príde presne ako taký typ, že by som čakala, že taký, že že má veľa sexu mm -hmm. a on má dlhodobý vzťah, respektíve už manželstvo, a oni boli spolu myslím, že 7 rokov, keď sme sa rozprávali a on hovorí, že je nejako padla téma na sex a on, že no vieš to, akože my už veľmi nemáme akože doma sex a tak a ja, že akože nemáte, že on, že on, akože to už tak po dlhých, vzťah, po dlhých vzťahoch, že to už tam nie je. Mm -hmm. A s viacerými ľuďmi som sa o tom bavila a berú to ako tam samozrejmosť, znamená. že proste keď si s niekým dlho, mm -hmm. tak už spolu nespávate. A mne to príde zvláštne. A čo v prípade, že sa toto stane? Že, že, že vklznete obidve a do toho, že to berete ako samozrejmosť a máte sex raz za mesiac, dva, tri. Mm -hmm. Toto sme mali tiež celú jednu epizódu a mali sme tam takého dvoch párových terapeutov. A bola to aj mega počúvaná epizóda a presne sme toto riešili. A viac menej, toto sa, toto sa riešilo, že väčšinou to možno, že niečo iné vo vzťahu. Ale tu je tiež veľmi dobré si ten sex dať možno že aj ako takú, že prioritu, že si to začne viacej plánovať, viacej na to dbať, alebo nie, že teraz mám sex, keď idem večer unavený do postele a odbijem si to alebo niečo, ale možno tomu dať takú väčšiu dôležitosť, že teraz vyskúšame toto. Tie hračky, hlavne v dlhodobých vzťahoch, tie hračky sú podľa mňa úplný must. Ale vieš čo, my že... máme takú, takú vec, že to je akože párový vibrátor, mm -hmm. respektíve to vieš normálne prepojiť s aplikáciou a pustiť Aha, tam pesničkou, on ti to vybruje do... A to je také, že... I, akože ja sa celkom... Učko? Áno, no. to vôbec, to mm -hmm. vypadávalo, to vôbec, že to absolútne sme nedokázali s tým fungovať, tak akože uh, už to máme rok odložené, nikto to nepoužíva, ale uh, ja som nedokázala ani pochopiť, akože, ako to funguje, takže u nás to neprešlo úplne takáto, že párová vec. Mali sme raz takéto párový, tiež sme neboli úplne spokojní, teraz sme mali druhýkrát parovi od inej značky. A lepšie. Aj. A to bolo oveľa lepšie, oveľa mm -hmm. lepšie držalo, lebo vieš, že on to tak posúvalo šeli mm -hmm. ako, ale toto veľmi dobre držalo, tento bol fakt skvelý, že aj by sa veľmi páčil, ale nemusí byť tá hračka vyslovene párova. Kľudne môže byť tá hračka iba čisto ženská, ale bude ju napríklad držať muž. Takže ja moja nabúbenie šelilo sa na dva, to by mal byť podľa mňa každý v, ži v živote. na dva? Áno. To mám tiež. No a, a, že toto, že napríklad je taká vec, že to veľa žien má rado a používa to len samo. Ale že keby napríklad aj počas sexu, čo napríklad zo zadu, by to muž držal na tom klitorise, veď o čo lepšie by ten zážitok bol pre ženu a tým, že tá žena by sa potom vnútri sťahovala, tými proste zachvomí a tak by to zase muž cítil na penise, takže aj pre neho by to bolo lepšie. Že častokrát tí muži ča, bohužiaľ odmietajú tie hračky. Alebo je smart bond, to je taká tá masažná hlavica, čo to sa veľmi dobre drží. A čo vyzerá ako, uh, áno, takéto veľké. Áno, áno, mm. že to také veľké, ten mikrofón, že to je úplná mikrofón. vec, že to môže muž držať počas sexu, že na klitorise, robí to dobre, že nie, tým pádom to robí dobre mužovi, že veľa tých hračiek mm -hmm, že nemusí byť vyslovene párových. Byť párových. Mm -hmm. hej, že aby sa pri sexe využívali, alebo pred, predohra môže byť, že muž robí ženu s vibratorom a potom budú mať normálne sex a už to úplne inak naštartuje, tá iná, dynamika je tam iná. Takže hračky sú určite super v dlhodobom vzťahu. Podľa mňa také, že cestovanie Najviac sexu máme, keď cestujeme a nemusíme teraz ísť neviem kde do zahraničia alebo dačo. Niektorí nám písali normálne jeden taký pár celkom sa mi to páčilo, ale tak to už je troška finančne náročné, že oni sa majú v Bratislave občas prenajmu akože, že bývajú v Bratislave ale prenajmu si hotelovú izbu v Bratislave na jednu noc. A že majú takú proste o, zmenu, zmenu mm -hmm. a vždy je lepší ten sex proste na hoteli, lebo nemusíš sa tam Máš vždy rovnú plachtu. U nás brutálne vrzga postel, extrémne Náša naša postel doma vrzga hrozne a podľa mňa to je jedno z dôvodov, ktorá nám ničí sexuálny život. Ale počkaj, takže tebe uh, sa stiažuje suseda kvôli klíme a ano. kvôli posteli nie? Kvôli posteli nie, ale brutálne vrzga tá postel, to že aj žmurknem podľa mňa ona vrzga a pritom je úplne, že dva roky má tá posteľ, ale potom, keď ideme niekde inde a tá postel zrazu sa nehybe, tak úplne to je prázdny zážitok a, a nemusíš nič riešiť a nemusíš riešiť susedov a môžete byť na hlas a ja neviem čo, takže cestovanie je super, ale tiež možno, že si to nejako aj ozvlášniť, že možno nejaké oblečko alebo niečo a ale hlavne sa o tom rozprávať. Že možno, že si to aj tak viac naplánovať a začať si o tom ráno písať, že čo by som s tebou porobil večer a ako sa teším a, a, takéto, že len troška dať ten sex možno ako prioritu a viacej sa na ne sústrediť, že dať si masáž predtým, spraviť si taký pekný večer, že teraz alebo pôjdeme na parovú masáž a už budeme citlivejší, naše telo bude pripravené, uvoľnené, ten sex bude potom lepší. Alebo si dáme masáž sami sebe navzájom alebo čo ja viem, čokoľvek, dáme si kúpeľ spoločný, len celkovo treba tomu spoločnému času celkovo dať väčšiu prioritu. Nebrať to ako samozrejme, že keď máme doma, si pozrieme telku, veď sme spolu, však doma pri telke. Ale Čiže viacej... plánovať, plánovať že teraz napríklad uh, urobiť si udalosť do kalendára Áno, poslať to toto tomu veľa priateľovi ka... babi, takže... Toto, toto veľa poslať, funguje. Poslať event na, v kalendári. Áno, že toto bude večer pre nás. A, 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 to môže byť také akože dosť prekvapkové, že keď si vezme, že nejaké, nejakí ľudia v tých dlhodobých vzťahoch, že reálne, že nemajú ten sex vôbec pravidelne a teraz zrazu tomu mužovi pipne upozornenie, že dnes večer sex. Áno, to je Hej, cool. No. A hlavne toto plánovať v tých dlhodobých vzťahoch, hlavne kde sú už deti, tak sa to musí plánovať, že tam ho dáme babke, tam ho dáme kamoške, tam ho dáme niečo. A treba si to normálne plánovať, že nie len, že budeme mať čas na to, že ja neviem, ideme na rodinnú oslavu a preto potrebujeme, ale dať si ten aj spoločný čas, ako, ako nejaké prioritu. prioritu, že tedy a vtedy budeme mať iba čas dve hodiny na seba, že budeme sa rozprávať, čo ja viem o našich plánoch do budúcnosti, alebo ako sa máme v poslednej dobe, alebo čo by sme zmenili. A už často aj nejaký takýto, že intimný, hĺbkový rozhovor pred tým, keď sa budeme cítiť vypočutí, toto napríklad tiež veľa, že nám pomáha, že stačí, že majú ten rozhovor pred tým, že sa cítia vypočuté, cítia sa videné, tak potom aj pri tom sexe sa viacej uvoľňa. Uh -huh. Že taká predohra uh -huh. v, v, ako, Mentálna ako Mentálna predohra uh -huh. um, To si asi viem predstaviť, že vlastne také niečo, že zraju sa cítiš taká prijatá Áno. a máš teraz také čo otvorená sa Zaujíma uh -huh. a toto všetko. Stačí niekedy ten rozhovor predtým Nemusí byť predohra teraz, ja neviem 20 minút chodenie ladom po, jazykom po tela, alebo čo, ja viem čo Stačí niekedy len ten rozhovor tá pozornosť, neunáhlené, rýchlo, rýchlo Teraz máme 5 minút na to, aby sme mali sex, o, vieš, že Mm -hmm. Chápem. Ako sa stalo, že tu teraz zmením trocha tému, mm -hmm. aj keď nie až tak úplne, ale ako sa stalo, že uh, si si našla muža z Indie? <laughs> A ja teda viem, že ste sa stretli na Tindri, ale predtým, než akože prejdeme úplne k nemu, k, k finále, máš za sebou nejaké také um, Tinder bizarné stredka, randička, alebo niečo, čo sa ti tak akože zapísalo do hlavičky, že toto bol bizárik? Ja som veľa randila cez Tinder. Veľa, keď som sa... ja som mala, že tri roky vzťah, potom som sa rozišla, bola som rok a pol sama a to bolo prvýkrát v mojom živote, čo som bola sama. Ja som predtým išla zo vzťahu do vzťahu a bola som rok a pol sama a potom som stretla teda Punita a za ten rok a pol som veľa randila a veľa som randila práve so zahraničnými, že ja som mala rôzne národnosti, že ja som bola s typkom z Iraku, z Izraela, z Pakistanu, z Venezuly, zo ďal, že som takto randila. Ale prečo? Ale in Ta, the ball to bol aj pre mňa akože prekvapenie, hej. Tam som úplne neašpirovala. <laughs> Ale prečo, uh, že napríklad ja, keď som bola na Tindri niekedy v dávnych dobách, ja vždy automaticky som každého cudzinca dávala preč. Že aj keby bol najkrajší na svete, ja, ja proste hneď prež, lebo mne to príde také, že, že chcem Slováka, lebo to je rovnaká kultúra, rovnaké mm -hmm. všetko je také rovnaké, rovnaká mentalita a ty zahraničný a ty takto hovoríš, že si prešla rôzne krajiny. Prečo ty si takto chcela ísť akože do A hlavne veľakrát tí zahraniční sú tu len tak akože na víkend. A, no, to by vtedy vyhovalo. A tak. aj <laughs> toto bola jedna z vecí, že nehľadala som nič vážne. Mm -hmm. To bola jedna z veci, že nehľadala som nič vážne. A pre mňa to bolo práve že zaujímavé. Ja nechcem nikoho uraziť, ale v tom čase pre mňa boli Slováci nudní. A nechcem nikoho uraziť. <laughs> tak asi stále sú, keď si vybrala Inda. A, ja pre mňa, keď už niek... Samozrejme, že z poznám úžasných ľudí, milujem, milujem Slovako, Slovensko, nikdy nechcem odísť, hej, vôbec, jo, nechcem nič povedať, ale v tom čase. A bolo to také, že pre mňa, keď už to bol niekto zahraničný, kto prišiel do Bratislavy, väčšinou bol za ním nejaký zaujímavý príbeh. Už len niekto, kto sám išiel cestovať, znamená, že je niekto odvážny, niečo zažil, vystúpil zo za svojej komfortnej zóny, má za sebou nejakú, nejaký zaujímavý príbeh, naučí ma niečo nové o jeho kultúre, o, o ňom. Že pre mňa to bolo vždy veľmi zaujímavé sa s týmito ľuďmi rozprávať, ísť na rande. Ja, pre mňa to bolo, že, že oni vždy chceli väčšinou, že nejaká dobrá reštika, dobrý bar, takže vždy sme išli takto, že von, že ja som im vlastne viac ja menej ukázala Bratislavu. Vždy to bol nejaký zaujímavý rozhovor. Mne sa vždy, bola som aj so Slovakmi, ale pre mňa je to vždy tak, že ja by som nemohla byť s niekým, kto, ja neviem, robí v korporáte a príde domov a pozera Netflix a nemá žiadne zaujmy, nemá nič, čo chce dosiahnuť, nie je vedomý. A väčšinou títo ľudia boli, že toto idem, hneď tam idem cestovať, toto som robil a toto, že boli to oveľa pre mňa zaujímavejší ľudia v tom čase. A tým aj, že prišli iba takto nakrátko, tak to bolo fajn, že, mm. o, že to ti vyhovovalo. že to mi vyhovovalo. No a bizarné nejaké zážitky z Tindra, akože určite ich, bolo, určite ich bolo veľa a veľakrát som všetko uh, pozažívala, ale úplne taký prvý, čo mi napadne, to bol vlastne aj po rozchode prvý, s ktorým som išla, vlastne celý tento príbeh, aj potom ešte ďalší jeden príbeh, som, som akurát, buď, máme taký nový format, že sexoška Secrets, ktorý budeme dávať iba na toldo a tam rozprávame proste naše sexuálne zážitky úplne, že bez detailov, bez filtra a tak. A, rozprávam... a, ja som už inak na toldo. Yes. Ale ešte, iba robila som si určite, ešte nikto o tom nevie, tak už viete. Neviem, doktoré kamery, dajte, tam? dajte subscribe. <laughs> <laughs> a o, teda my budeme tam a teda toto a rozprával som presne aj tento, tak tá kvetnatejšie a tu ste v skrátenej forme, to bol prvý, s ktorým som išla von po rozchode potom trojročnom, alebo z Izraela. Prečo... Neviem, akože... Ono to je. že ja som to neriešila, tú národnosť, mne ano, sa páči, proste... ja som neriešila, kto uh -huh. to je, čo to je, odkiaľ je. Mne. Potom som sa to väčšinou až na rané dozvedela, že... Ah, okay. Izrael, ú, uh, uh -huh. zaujímavé, <laughs> že v, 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 nemajú tu tam napísaný. Uh -huh. tí, muži. Takže mne sa páčil pekný človek a bolo mi jedno, odkiaľ je. No a, Išli sme na prvé rande, boli sme na Slavíne a už to bol predtým, že on mi viackrát písal, že či môže u mňa prespať. A ja som bola 3 mesiace po rozchode, ja som bola taká, že čo nechcem s nikým stráviť noc, že som mala všade krabice, že určite nie. A bolo to také, že tam sme sa už začali boskávať a ja som už bola taká, že akože by som chcela sex. Lebo som už dlho nemala, nemali sme už dlho ku vzťahu a bola som taká, že by som aj možno, že chcela sex, ale on bol normálne, že on bol tak divný. Ja som bola, že OK, chcem sex. On mi úplne tam na tom slavine takto pokladal hlavu na jeho rameno. Ja keby, ja neviem, sme obal DVDčka Rozamunde Pilcherovej. úplne, že najväčšia romantika. On ma chcel držať za ruku, keď sme išli z toho slavina. My sme sa videli prvýkrát v živote. Ja som, po, ja som bola taká, že nechcem ubližiť ani tomu môjmu bývalému, aby ma videl, že som už znova začala rániť a tak on ma chcel držať za ruku. Ja že, oh, vôbec, že držať to za ruku na prvom rande, že veľmi nie a celé to bolo veľmi také divné a ja som z toho akože potom aj akože zdúbkala. Potom spätne mi on ešte akože potom písal aj na druhý deň. Ja som vlastne zistila, že on celé to plánoval len, že sa chcel u mňa vyspať, že on vlastne chcel prenocovanie zadarmo. On chce vlastne couchsurfing, bez toho, aby mi to povedal. A so sexom. No, to, to bolo akože pre ňoho, hej, ideálne. Couchsurfing. Normálne, že, a toto to teda viackrát, že on, on chcel proste a potom teda zbali nejakú inú Slovenku, u ktorej sa mi ešte pochválil, že si dal u nej aj vyprať. <laughs> ja že, wow a že normálne on, a ja som ho potom sledovala na Instagrame, on reálne cestoval po celej Európe, že bola takou Eurotripe a furt som videla, že hej, tam prespa, a normálne, reálne Tinder si všade vyhľadával proste ubytko. Wow. Akože, vyskúšajte, <laughs> vyskúšajte, že je dobrý plán, <laughs> ale teda ja som o tom teda vôbec nevedela, takže to bol akože taký bizár a určite akože viacero, ale toto mi také, že naprvo už tento nápadne, že. že tam sa tam veľmi zaručičky a romantiku a neviem čo, ja som nekoľko uh, mesiacov nemala sex, takže vôbec som nebola takto nastavená a do toho vlastne ešte úplne sa chcel vlastne u mňa vyspať a vy nechať sa vyprať. <lážiť> <Milá>. <lážiť> Mne sa raz stalo, keď som sa ťa včera na toto pýtala, že či máš nejaké bizarnosti, tak ja som si spomenula na jeden môj uh, príbeh, teraz uh, slečna, ktorá naposledy písala, že nemám rozprávať, tak uh, pretoč o dve minúty. Mo možno aj menej. Uh, to, ja som totiž robila na blogu také sociálne experimenty a vždy som si na Tinderi hľadala na to subjekty, tak som ich volala. A ja som robila jeden experiment, to akože nie je podstatné, o čom bola. Tam som písala, že teda potrebujem taký šedý priemer chlapa, že úplne že nezaujímavý, taký, že by si normálne s ním na rande nešla, ale že presne taký by sa mi hodil do toho experimentu. A mala som tam pár vybratých chlapov. A jeden z nich, ktorý mali spôvodne na tento experiment, tak uh, som sa s ním potom stretla uh, už mimo experimentu a ja som mu tam povedala, že teda ja akože robím taký blog a, a také články experimenty a že on mal byť pôvodne subjekt v tom jednom experimente. No a celkom to bolo akože v pohode to rande, že nič, nič také hrozné. A potom uh, som bola už doma a zrazu on mi píše, že že on si teda prečítal ten článok a v tom článku bolo napísané to, že som teda hľadala šedý priemer. On sa nasral toho, akože asi dosť vytočilo a normálne moju a jeho fotku nahral na nejaký pochybný server na internete, kde ľudia hodnotili, kto z tých dvoch ľudí je viac atraktívny. A z toho teda testu vyšlo, že on, tak mi napísal, že vlastne ja som šedý priemer. Wow. <laughs> Ego to, hurts. Úplne toto bolo pre mňa také, že... Wow, že tu v... námahu! Že on si prečítal v tom článku, že je šedý priemer a normálne... Uh... Normálne teda tam napísal, že to ja som prehrala v tomto teste. Ale toto zase je také, vie, že keby je sa so sebou vyrovnal, spokojný, tak sa ho to nedotkne. Zasmieje sa, ale nie, že ide si to teraz dokazovať niekde inde na základe nejakých random ľudí. Oh, Bože môj. No tak len tak, akože môžeš ďalej počúvať, uh, pokračujeme. <laughs> no a teda vlastne ja som takto randila, že so vôbec som nemala záujem o vzťah. Uh, prvýkrát v živote som bola single a práve som prvýkrát v živote bola spokojná sama so sebou, že... Som sama, je to úplne v pohode. Normálne si pamätám presne taký moment, že som prvýkrát v živote pošla sama na výlete v Budapešti. A išla som sama na výlet a bola som pred Budapešťanským parlamentom a som takto tam sedela, mala som pivko v a šatočky letné a tak. A opäť som bola taká, že ako by mi bolo, keby tu so mňou je teraz nejaký môj frajer. A povedala, by, povedala som si, že bolo by to super, ale že zároveň mi je super aj teraz. Že nie je to, že jedno je lepšie ako druhé, len to je inak super. Ale že ja uvedomila, že ja som veľmi spokojná, že som tam sama a vedela som byť sama za sebou. A práve v tom momente som týždeň na to spoznala punita. A toto je inak presne ten stav, kedy by si človek toto mal presne povedať a vtedy je pripravený ísť do vzťahu, presne. keď je sám so sebou rovnako spokojný, lebo veľa ľudí proste sú sami nešťastní a hľadajú Hej. stále tú svoju polovičku. Budú, myslím ja si, že budú šťastní až keď budú mať budú. frajera. Presne. No. A popri tom nikdy ti tá polovička nebude nálepkou, ste. presne. Že ty musíš byť sám so sebou, 100% spokojný, ne. až vtedy sa to môže stať. Uh, ja keď som hovorila Palimu, že m, prídeš do podcastu, tak on, uh, ja mu hovorím, čo by si sa jej tak opýtal? A že opýtaj sa jej, či majú indovia veľký penis. <laughs> <laughs> a potom, keď som odkádzala, hovorí, že a nie, sa jej to naozaj. A nie, oh, Bože, to som ja povedal. Tak... Uh, zisti, zistujem, no, zistujem. Milé. No a my sme to vlastne, ja som s ním uh, sa mečla, bolo to super, prvé rande bolo super, druhé rande bolo super. A, a on... to ešte v tej Budapešti, A nie, týždeň potom no v tej Budapešti to bolo tak, že ja som bola sama, ja tá som si, si to proste uvedovala. uvedomila. A ja som reálne z tej Budapešti potom prišla a my sme sa mečili a začali sme si písať. Že, ale spätne, my to, aj keď sme sa o tomto bavili, tak mne to punit povedal, že ak by si bola taká ako predtým, že som sa podlízala tým mužom a, a nemala som to sebavedomie a, a bola som taká, on povedal, že vtedy, by on mňa nechcel. Jeho presne, pri to, tá moja sebestačnosť a moja energia, ktorú som v tom čase mala, toho práve, že bavilo a toho práve, že pritiahlo. Takže všetko sa stalo, ako malo byť. No a, a ty ja... si vtedy chcela vzťah? Či nie. tiež to bolo iba, že na víkend? Nie, nie, nie. Tiež to malo byť iba takto, že to malo byť iba tak, že však... Ja som to neriešila moc nejaké nálepky a tak. A vedela si, odkiaľ je? Áno. že to rán. už si vedela hneď, hej? No, neviem, či sme si predtým písali, alebo na prvom ráne som sa dozvedela, že z Indie. To už bolo pre mňa tiež také, že ú, tam som ešte teda, tam som ešte nebola. <laughs> že mojimi tými to všetky mojimi tiež experimentami. A my sme začali si, a veľmi sme si rozumeli už pri písaní. To bolo, že non sme si písali a veľmi sme si rozumeli pri písaní. A potom teda už sme boli raz, druhýkrát vonku a tak. A on už bol troška taký, že veľa písal, veľa, neviem, veľa, to už bolo také, že to išlo ako keby do vzťahu. A ja som asi prvýkrát v živote povedala, že halo, kamo, slow down, ja nechcem vzťah ani za Boha. Ja som teraz najšťastnejšia na svete sama. Ja som sa práve prvýkrát presťahovala sama bývať, aby som konečne si mohla priviesť chlapca bez toho, aby to vadilo spolubývajúcej. Že prvýkrát som chcela naozaj žiť svoj single life a ja som teda vlastne hneď začala potom s ním chodiť, že asi 2-3 týždne a bolo to tak, že hovorila som to už potom menej, že nechcem, a že jasne pohodu, že nemusíme to nejako nalepkovať, že uvidíme, čo sa stane až dobre. Ale bolo mi veľmi príjemne, už som sama začala vyhľadávať viacej času s ním a potom sa to úplne prehúplo, že som sa namotala a hm, máme svadbu v septembrí. A kedy si si tak uvedomila, že mm -hmm, tak toto bude môj muž? Keď mi navaril, podľa mňa, raz. Jedno, jedno, my, to bolo také naše prvé, uh, že som prišla ešte z nejakého výletu alebo dačo a on prišiel večer ku mne domov. A už to bolo, že sme sa viackrát stretávali, už sme boli asi tri týždňa asi v kontakte alebo tak. A ja, to nebol hneď, že môj muž. Ale to bolo, že bude tam teda, že asi niečo vážne. To bolo, že fakt mi prvýkrát navaril nejaké indické jedlo a mali sme super večer, super noc a všetko. A vtedy som si uvedomila, že aha, toto asi nebude len taký jednorazový flink, že toto bude asi niečo hlbšie. A že bude môj muž, že si ho akože vezmem, to neviem, to si nepamätám, že by to prišlo nejaký taký jeden daný moment. A keď ťa požiadal o ruku, bola si prekvapená? Nie. A akože nebola si prekvapená? Čakala si, mysle... že sa také niečo môže stať? My... Takto, ja viem, že, že to sa ho vie dopredu o tých zásnubách, ale už len to, že vôbec tá myšlienka prišla, vy ste sa predtým o tom bavili mm. Podľa mňa áno. Podľa mňa sme sa určite bavili o nejakej svadbe, alebo tak, ale nikdy nie nejako tak, našej. To si až tak veľmi nepamätám. Ale teda on to bolo úplne náhodne, lebo my sme si kúpili letenky do Indie a mali sme prvýkrát ja sa zoznámiť s jeho rodičmi a on išiel po 4 rokoch domov, lebo on kvôli korne nebol tak dlho doma. Takže on išiel po 4 rokoch domov a ja som teda prvýkrát mala spoznať rodičov. A jeho mama, že a keď budete, u na, keď budete tu, tak sa rovno nezasnúbite? A Punit mi to povedal, že nezaz A ja, že čo? Že to sa akože takto naplánuje? Že, že ja som absolútne z toho bola prekvapená. Chceš proste európske prekvapko? A že... Pokraknutie? A on, že áno. A bol taký, že najskôr, že, že čo máma vymyšľa a potom, že, že, že či môžem a či by som chcela. A ja, že... Ja jasne, ja chcem byť zasnúbená určite a dal mi na výber, či teda chcem takéto indické honosné zásnuby alebo chcem takéto hej naše európske prekvapko a ja, že ja chcem indické zásnuby, ja určite chcem to zažiť, chcem tú indickú slávnosť a celé toto, ale potom, keď sme to aj celé absolvovali aj tak, tak som bola troška taká, že tam nebol ten moment prekvapenia, tam som nebola dojatá, tam to bolo celo naplánované, len som ešte vystresovaná z toho, že som mala na sebe 10 kilovú sukňu a mala som pripravené ako prekvapenie indický tanec, o ktorom nikto nevedel. Takže som bola celo z toho vystresovaná a do toho sa všetci s mnou fotili a nevedela som, čo tam deje a všetci rozprávali v inom jazyku a že bolo to krásny zažitok, ale nebol to taký emotívny. A on mi slúbil potom a povedal mi, teraz som sa nedom pýtal, čo to nezabudol, že sú, že požiadame aj takto európsky že chce, aby som mala aj taký zažitok, aj taký, že on mi to akože dopraje, že požiadam aj takto, akože európske, aj keď ja viem, že už, už sme zasobení, ale stále ten moment nejakého takého prekvapenia, ja som povedal, že mi to je jedno, nepotrebujem prosím, kľudne si zoberť tento, ktorý už mám na sebe, alebo ja neviem daj list na ruku, mne to je jedno, že ja on si nepotrebujem Že áno. len aj, chcem mať tento nejaký ten romantický moment a povedal teda, že mi to teda splní a v septembri, čo je o dva mesiace, máme svadbu a teda tak som Tak už zvedavá, nemá veľa času. Som zvedavá, či to stihne a čo plánuje, ale povedal mi, že už to má vymyslené, tak som veľmi zvedavá. Oh. No a čo sa týka toho vlastne toho zasnubenia, vy ste prišli do Indie vlastne na, na to po tých štyroch rokoch, on ty si zaprišiel akože predstaviť, aký bol rozdiel v tom, ako prijala jeho rodina teba oproti tomu, ako prijala tvoja rodina jeho. A to som sa chcela ešte na to opýtať, že ako to on vníma, to, že tvoji rodičia ho proste nechcú prijať do rodiny. Vieš čo, uh, ja som, toto bola jedna z mála vecí, ktorú som mu vo vzťahu nepovedala a ja keď sa to toto stalo, celý tento rozhovor s mojim otcom, kde som ho vlastne vôbec prosila, aby som mohla uh, doniesť podnita domov, tak ja, keď sme tedy ten prvýkrát išli domov, tak ja som to Punitovi nepovedala, že toto takto to oco aby Čiže on som, vôbec aby mal, nevedel, ne, do čoho ide? Nie, nevedel. Mm. Lebo som nechcela, aby si vies, že možno nejaký predsudok vytvoril, alebo niečo. A akože prišli sme domov, môj otec akože červený spuchnutý, tým, že ešte nevie po anglicky a Punit nevedel po slovensky, tak tam je aj tá bariéra taká jazyková. Ale Punit... Uh, je proste zlatičko, hej? že na, na ňoho neho proste všetci, kto ho vidia a často kráľa na fotkách hovoria, že je ide dobro z očí a on je naozaj dobrák proste. A on nečakal, podľa mňa môj oco, že príde proste slušný chlapec, ktorý sa bude snažiť lamavou slovenčinou v bielej vyžehlenej košielke, že niekto takýto príde domov. Vie, že je úplne iné odsudzovať niekoho, nejakú inú, inú rasu, iné náboženstvo, iné noc. niečo, bez toho, aby si sa niekedy v živote s takým, alebo odsudzovať inú orientáciu z toho, aby si sa niekedy v živote s niekým takým stretol. A to teda väčšinou je problém. No a teda ten prežili sme tú prvú návštevu, bolo to také, že OK, a v ceste domov som to celé punitovi ja povedala, že teda takto môj otec reagoval. Keby mne toto niekto povie, že takto ma príde, tak ja, že tak nejdem do piči a nechcem ho už vidieť. Hej? Že ja by som bola hneď, že nejaká moja hrdosť alebo niečo. Že sa nebudeš Lenže Punit je tak... ja Strašne mi to je ľúto, že to poviem, ale len tak zvyknutý na rasizmus a odkedy na Slovensku extrémne, že on to absolútne inak berie. A mňa toto ešte viacej vytáča. Že ja by som sa koľko razy, sa už viackrát stalo, že ja som minule v Tesku myslela, že skočím po jednom človeku, že ten, čo nám tam robil proste, že a punit vždy, keď sa niečo takéto udeje, keď je nejaké takéto, nedostal byt kvôli tomu, že proste je ind na stúciach, to som extrémne riešila za to, že je cudzinec a veľakrát je proste diskriminovaný, že je cudzinec a ja sa idem za to roztrhnúť, idem ja za to byť a prečo to je takto a plný vždy a aj na môjho otca, že ale veď ja tomu rozumiem, vieš, oni vyrastali v inom prostredí a to je na generácia, pritom moji rodičia vôbec nie sú so starí, moji otcovia 50 tento rok. Mm. Takže my máme že veľmi, veľmi, mladých rodičov, čo by si práve že niekto myslel, že budeme mať ten vzťah oveľa bližší. Práve že ho máme mm. oveľa horší. No a teda, že Budny to doži veľmi chápe. A teda aj celkovo takto s mojim otcom to bolo také, že to veľmi tomu akože úplne ho on obhajoval a mne sa snažil ešte, aby som ho ja pochopila, môjho oca. Že on sa na to vie pozrieť ako áno, keby z tej druhej strany. Áno, presne tak. Mhm. A potom aj Punica veľmi snaží fakt, že keď ja teraz prídeme domov, on sa tak strašne snaží najúst rozprávať s mojim otcom po slovensky. A už teraz uvedne, že môj otco oveľa viac a viac berie aj tak, že do rodiny a Puny sa veľmi snaží, aj toto potrebujete pomôcť, toto odniesť a toto niečo, čo zase môj otco si cení a Puny vidí, že to cení, takže o to viacej sa snaží. A on normálne také veci robí, že môj otco má porezanú ruku. Puny šiel na vecko a normálne si vygooglil po slovensky, ako sa to povie a vrátil sa a opýtal sa môjho otca, že, a, že ako sa má tvoja ruka. A ja som sa zostala pozerať. Že proste plne sa ešte o toto akože viacej snaží, uh, to, aby to bolo, aj celkovo sa snaží, aby som ja s otcom mala lepší vzťah, že on to úplne inak berie. Že toto, no a rodičia jeho, keď my sme prišli tam, ja som bola tak dojatá a mne to bolo o to viacej lúto. Ja som tak strašne tam plakala v tej Indii, lebo ja som bola až nezvyknutá na takú lásku. Ja som normálne sa už bála normálne povedať, že mi niečo chutí, lebo oni by boli schopní 3 hodiny cestovať a isto niekde kúpiť proste. Aby ti to dopriali. Že, mm -hmm. Čo chceme dneska na večeru a ja som sa už aj bála povedať, že čo, lebo oni proste kvôli mne uvarili tú ďalšiu vec a ja, že veď to, čo si dáte aj vy proste, že nebola som zvyknutá, že podľa mňa sa teraz niečo takto akože robí a, a, a ja som to normálne nevedela prijať. Ja som normálne mala z ja som plakala, doteraz som plakala v obchode, lebo jeho sestra si kupovala pyžamo a že ti chcem aj ja pyžamo a také sa to nové. A že no však, jasne môžem. A zrazu sme išli do 10. obchodu, aby sa pre mňa vybralo pyžamo a ja som sa cítila strašne ako obťaž a ja som sa totálne rozrevala v obchode. Ja už nechcem žiadne pyžamo. Proste úplný úplne breakdown som mala, lebo ja som fakt normálne nevedela prijať tú pozornosť a tú lásku, ktorú mi tam oni dávali. Oni ma prijali nádherne chytiť sa proste na letisku, keď som prišla, som vidia prvýkrát v živote. A oni tiež, oni majú ten istý strach, ako majú naš, naši. Ako sa túto traduje, že tam tu nejaký černok zobral dieťa a neviem čo, tak to isté v Indii je, že tá Európanka sa tam rozvedala a zobrala deti. Že te, tie isté strachy sú na obidvoch stranách, majú tie rodiny. A úplne tomu rozumiem. Lenže je rozdiel, že môj oco ten strach berie tak, že mi prikazuje veci, nerešpektuje môj názor a berie ma, že som diecko a nemám vlastné názory a hneď sa k tomu stavia proste odmietavo a punitoví rodičia o, sa všetko nechajú vysvetliť, sú tomu otvorení, aj keď s nesúhlasia, tak si vypočujú ten druhý názor alebo takto a nechajú si to všetko vysvetliť. Keď som prišiel k nim domov, tak tam bolo takto s kvetou, že Welcome home. No to som proste videla. krásne celý ten taký rituál, že nám tam dávali tie kvety, tam takto to sviečko okolo nás išli, tak proste toto. Ja som aj napísala potom na Instagram a neviem, či to môj mocovi niekto ukázal, alebo že čo, a to teda potom aj na mňa vyťahol asi pred rokov v tom rozhovore. Ja som napísala, že veľmi by som chcela, aby bol môj teda priateľ prijatý doma tak, ako ja som bola prijata tam, a môj otec, že... A čo, ako som ho, ako, čo som ho, ako, že zobrať do kostola? A ja, že... A čo, že prečo do kostola? Že, a to tie rituály, čo ti tam robili, ako, keď si tam prišiel, to ty nevieš, čo ti ešte urobilo. To nevieš, čo pri tom hovorili. Vieš, a ja, že... Zakliali ťa. Totálne. A že pri tých zastupách to nevieš, čo tam, akože, A ja, že tam nikto nebol, tam sa, Takto sme si vymenili prstenie, povedali nám, daj sa doprava doľava, vymenili sme si prstenie, potom sa fotili, že proste čo a, ja, že mne je jedno. A že mne je jedno, čo mne tie rituály urobili. A mne je absolútne jedno, čo to znamenalo. Pre mňa je jediné, že mňa tam prijali s láskou a ty si po to s láskou neprijal. A som mu aj povedal, že čo, ak som ma neprijal? A tedy som povedal toto, že čo mi povedal, že sa radšej zdá vlastne cery. A on normálne tedy zostal zaskočený, že to som nepovedal. Ja, že to mám tuto v hlave vyrytá. Navždy. Že navždy, to si proste. mi povedal a on mi to možno že aj v nejakom, nejakom Amoku povedal, alebo ja neviem, že... a vtedy som videl, že zostal taký trocha zaskočený, že ja som toto na neho vyťahla a že si to, to ja pamätám a že toto niečo povedal a že videl, že ma to zasiahlo. Ale teda ja som tam bola tak prijatá. Ja som sa reálne u punitových rodičov cítila viacej doma ako doma. Ja som tak plakala, keď som odchádzala z Indie, že mi budú chýbať. a doteraz mi normálne, že tak mi chýbajú, máme spoločnú konverzáciu. Od nich je taký support od nich, jeho ocino mi také správy krásne píše. Tak mi ďakujú, že keď aj Punita v biznise podporujem, ako si to vážia. Môj detko mal proste teraz 70 krásnu úplne správu, ako prajú, neviem čo, že keď som bola aj u nich doma, že ja som sa cítila, že u nás doma musím sedieť takto, štyrikrát sa doma prezlečiem, aby keď idem domov, pretože ma, môj otec so zdrbe vždy, nech mám čokoľvek na sebe oblečené, keď idem domov, mám takto tyk voku, oku, proste, lebo čakám, čo má doma, proste nemôžem sa aj chytiť na mobil, lebo proste že som s mobilom v ruke a hrám tam nejakú formu, že takáto som, slušnúčka dievčatko. A tam som proste úplne mohla mať stále mobil v ruke, ešte ma tam nutili, že sa odfot, túto sa odfot, neviem čo, mohla som byť rozvalená, u nás doma musíš jesť len za stolom my sme jedávali pravidelne raňajky v manželskej posteli jeho rodičov. Aj s jeho sestrou a proste sedeli sme na posteli a úplne, že Úplne som sa tam cítila proste slobodne, úplne prijatá. Oni vedia aj o sexuálnej výchove, jeho otcino ma sleduje na Instagram. Nie je s tým žiaden problém, jeho som sa o to ešte aj zaujímal. Na to, že by sú v Indii mohli by mať oveľa iné názory, ako máme my, tak fakt ja som bola, že o, veľmi, veľmi o, s jeho rodičmi, že ja som bola veľmi prekvapená a strašne dobre som sa tam cítila. Tak ty si zažila takú naozaj snú rodinu. Áno, presne. To, že ako by si mala byť prijatá v tej svojej rodine, tak si to zažila vlastne v rodine tvojho partnera, ktorá už vlastne bude tiež tvoja rodina. Bože, som to ja aj teraz. <laughs> Áno. A čo sa týka svadby, ty, ty si hovorila, že budete mať dve svadby, že teda aj... Uh, Neplač. <laughs> ja to teraz znova, akože. Ja, ja, som tiež, akože vôbec to, keď to tak hovorí, že vlastne, že a mne, mne, na tom najviac ľúto to, že ja napríklad, že keď si predstavím to, že, že vlastne on, ako je, že aký je dobrý človek, akú má rodinu, proste všetko toto a ako ho neprijali no. proste u vás doma, že mne to je strašne ľúto, že základe, aj... že ho nepoznali, vieš, za to, že je proste iba iné farby. Ja to nedokážem pochopiť proste. A nie on môj oca, ale všetkých, ktorí proste majú takýto akože názor, že proste za to, že iné farby, a toto mne oco teraz vyskočil, prepač, že som ti takto skočil, zase, že a prečo Inda? Prečo si si Inda? A ja, že, a čo Ale by povedal, ja keby máš Pakistánca alebo Izraelca, však to si tiež mal no. aj taký. <laughs> Ale že ja som na tým nerozmýšľala, že je Ind. Ja som na tým nerozmýšľala, že je tmavší. Pre mňa to bol človek ako iný. Ja som si ani na sekundu nezamyslela, že niečo je iné. Jasné, že s tým milión problémov teraz, milión byrokracie, by sme sa vôbec mohli zobrať. A samozrejme môj oco, že no a to si na tým nerozmýšľala, že on si ťa chce zobrať kvôli tomu, že chce dostať víza. No jasné, presne preto. Veď prečo inak by prišiel na Slovensku? Hlavne, že tie víza dostane bez toho ľu, či sa vezmeme, vz, alebo nevezmeme, lebo je to proste po 5 alebo 6 rokoch, keď je na Slovensku, tak tie víza dostane. Či sa vezmeme, alebo sa nevezmeme. Nevezme. A toto je zase tá, že ľudia nemajú dostatok informácií a odsudzujú na základe nejakých takýchto vecí, až nechcete zobrať pre víza. Ty, vieš. A čo sa týka tej svadby, vy budete mať vlastne dve, ano. že jednu tam a druhú tu. A čo tvoji rodičia, oni prídu na svadbu? Prídu. Prídu, na svadbu, aj keď teda akože celé toto bol predvoj celé komunikácie o svadbe, či si ma nechce zobrať len za víza a, a tieto, ale na svadbu prídu. Ja uh, celkovo som taká, že na jednej strane to môže byť pekné, že môže to byť dojímavé, môže to byť pekný moment, uvidím, na druhej strane sa dosť bojím aj lebo ja tam bude mať veľmi veľa kamarátov, to bude kamarátska svadba, moji kamaráti sú homosexuáli, moji kamaráti sú potetovaní, moji kamaráti sú veľmi open-minded ľudia, takže som veľmi zvedavá a do toho tam prídu tí indovia, prídu tam jeho, ako akože stretnutie mojich rodičov a pointových rodičov. Všetci moji kamoši sú na to tak zvedaví, že to mám live streamovať, lebo ja si to neviem predstaviť. <laughs> že... Ale celkovo, keď si vezme, že to je že taký stret dvojich rodičov, ktorí žijú proste niekde no. na dedine v tejto úplne svojom tom... Uh, Bublini, no. V takej tej bubline, že takto svet funguje a zrazu to bude taký, že stred s tou realitou, s tý ľudia, že, dajme tomu, že z Bratislavy, kde je to normálne bežné a plus do toho ešte tá India, úplne iná kultúra, iné náboženstvo no. všetko iné, akože tá svadba bude asi Veľmi super. Som veľmi, som veľmi zvedavá, že celkovo aj punktoví kamoši prídu, takže viacerí indovia tam budú, takže zrazu tam bude veľa iné národnosti, veľa iných orientácií, veľa iných názorov. Takže som veľmi, veľmi zvedavá na tú svadbu, ale teda aj uh, rodičia prídu na slovenskú svadbu, aj teda naši prídu na našu svadbu. Určite nebudeme mať takéto klasické odobierky a tieto veci, to by bolo, bolo mňa veľmi trápne, nepríjemné mne aj im, aj všetko. Neviem si predstaviť ani takéto chystanie s mamou, to ja budem radšej s kamoškami tam pri pri prosečku, že tak toto riešiť, že ale myslím si, že budú tam aj dojmové momenty. Zase, akože ja, napriek tomu, že môj otec stále mi stále hovorí, ako sa za mňa modlí, ako sa mňa hambí, ako neviem čo všetko, ja viem, že ma ľúbi. takže verím, že to bude pekné, ale som akože veľmi zvedavá. A čo sa týka tej druhej svadby v Indii, tak akože bol to pôvodný plán, ale začínam troška od toho upušťať, lebo... To je strašne drahé. Je to strašne drahé. Akože aj na Slovensku je Až drahá svadba, ale vieš to urobiť, aby nebolo. Hey. Ale keď si vezme, že len šaty stoja 10 koľko tisíc, to keď som si pozerala včera, že aké drahé sú tam všetky tie veci, tak... To je, že už len kvôli tomu, že to trvá viac dní vždy. A tak to aj tu. No, no, a, no, no, ale tam tamto sú je minimálne jeden. tri, niekedy až 5, niekedy až týždeň. A každý deň, každý ten deň je za nejaký iný ceremoniál, je? že jeden deň je, že Mendy ceremonii, to sa len tá hena dáva na ruku, jeden deň je proste, neviem, kurkumová slavnosť, neviem čo. Je, že každý deň tam je niečo iné. A každý deň musí mať žena iné šaty, ktoré sú strašne drahé, každý deň musí mať muž iné šaty, ktoré sú strašne drahé. Celé to, tam sú vybudované špeciálne rezorty na svadbu, celá tá svadba je, že obrovská honosná len ten priestor a jedlo, je, že 20 tisíc minimálne. Čo sa už boli pýtať ich rodiči, alebo sme to za, akože začínali riešiť. Takže tá, uvidíme, že či to urobíme, že svadba, svadba, alebo tam len poznáme všetkých kamošov aj ich z ich strany a urobíme to ako nejakú že oslavu jednodňovú. Že nemusí to byť, možno ako tieto zasnuby, lebo aj tieto zasnuby nás vyšli, ja neviem, 5-7 tisíc eur mm -hmm. a to sme mali že jeden, jeden deň ne, na pár jeden hodín. Mm -hmm. A bolo tam 30 ľudí. A vedeli by si jeho rodičia predstaviť, že by ste tú svadbu v Indii nemali? Oni, že by bola oni, len Slovenska? Áno, oni tak ako všetci moji kamoši a všetci moji známi chcú zažiť indickú svadbu, tak oni chcú zažiť, za, chcú zažiť tú Slovensku. európsku. Mm -hmm. Že oni pre nich ani o, nie je úplne tá podstatná, tá indická, že oni naozaj sa veľmi tešia na Slovensku, veľmi sa tešia na tie všetky slovenské zvyky. Na, oni nikdy v živote neboli v Európe, takže ja som veľmi zvedavá na celý deň, určite pôjdem aj do Viedne, do Prahy, do Prahy a toto do Budapešti, že im ukážeme, pocestujeme. Takže ja som veľmi zvedavá na celú ich skúsenosť. Určite pôjdeme do Indie, určite chceme niečo spraviť, Indie, či to urobíme ako svadbu. Akože rozmýšľam nad nejakou crowdfundingovou kampaňou alebo niečo, že za kontent zo svadby, že nejaký, ale už neviem, ako to inak zaplatiť proste, mm -hmm. že ja to ne, budem rada, keď Slovensku zvládneme si zaplatiť. Jasné. A vy budete mať, to ma zaujalo, budete mať svadbu v kostole. Mm -hmm. uh, to je nejaká, akože to ide z tvojej strany alebo od rodičov? To ide odo mňa. Akože na jednej strane určite to robím, to si neviem predstaviť, že už, akože toto bolo tiež o to, že či, prečo má svadbu kostole, toto sveto a tieto veci. A ja, že však by si ma zabil, keby som nemala v kostole, to si neviem ani predstaviť, že ani mi to neprišlo nikdy, že by som ju nemala. Zároveň, odkedy som chcela svadbu, tak som presne v tomto jednom vysnenom mojom kostolíku chcela mať tú svadbu, že to bol proste môj sen, že tam tú svadbu chcem mať. A zároveň ja som veriaca, že napriek tomu, že nemám rada cirkev, veľa vecí odsudzujem, ale stále som bola vychovávaná vo viere a aj sa modlím. A aj toto všetko, že stále som veriaca, aj keď cirkev církev úplne si nejdem, ale vieru a tak áno. Takže chcem mať v kostole aj to má pre mňa nejakú symboliku, má to pre mňa nejaké čaro. Hlavne ten kostol, ktorý som si vybral, nie je bežný kostol, je to naozaj taká zrúcaní na architektonická pamiatka. Je to veľmi magické miesto, takže chcem mať určite v kostole a je to odo mňa. Uh -huh. A tvoj muž, on je hinduista. Ano. A oni teda majú reinkarnáciu, nie? Po ano. smrti. Aj veri tomu, ano. A my, my, vy máte nebo. Áno. Že pôjdeš do neba. Ano. A on sa znova narodí. Ano. Takže vy nepôjdete spolu? Po smrti? <laughs> neviem. Neviem, akože ani ja neviem, či úplne, že ja... Po Minulé sme sa o tom bavili a on absolútne verí, že v reinkarnáciu a veľa kredu aj rozmýšľania, či takéto, čo po smrti. A tak ja som povedala tak, že zomriem a hotovo. Že neviem úplne, že či sa niečo s nami deje. Mm, Nerozmýšľala sa nad tým a podľa mňa aj nie. Neviem, možno, že zomrieme a nič sa nedeje. Mm -hmm. Ale, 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 ale Vieš, že keby spolu. to naozaj bolo tak, vie, že že po, o, podľa viery pôjdeš tam, kam tvoja viera hovorí, mm -hmm. tak ty pôjdeš do neba a on sa znova narodí a ty sa budeš neba na ňoho pozerať, že on je teraz malé babetko. Zaujímavé, zaujímavé. Ešte na na a možno, že babetka, možno môže byť ona nejaká rastlinka alebo čokoľvek, že oni sa nemusia reinkarnovať vieš že do človeka, ale do niečoho iného. Zaujímavé. Mm. sa ho to na Opýtaj sa ho, ja som sa včera na to pýtala. A on, že mi vie, nikto nevie, čo je po smrti. a hovorí no však vie, nevie, ale čo keď naozaj je to tak, ako tomu tí ľudia veria, že každý pôjde tam, že nie, že niečo je, ale že každý mm. pôjde tam, čo mu verí. Ja, Takže ja vlastne vy budete spolu len v tomto živote. Mm. Ja na tým vôbec nerozmýšľam, ale viem, že plniť nad tým, možno, že práve tým, že teda aj verí v ktorej krajine, viem, že on na tým čase rozmýšľa, že čo sa deje po smrti. Ja uh -huh. tým akože vôbec nerozmišlam. No ale tým, že je hinduista... Či máte spoločnú cestu. No, opýtam sa to. A tým, že je hinduista, tak sme potrebovali, ako konečne to schválili minulý týždeň, potrebovali sme výnimku od biskupa, aby sme sa mohli... A už to schválili, áno. Už to schválili. Aj všetky ostatné dokumenty, ktorý bol aj akože problém extrémny, konečne máme všetko. Takže teraz som reálne začala tú svadbu plánovať, lebo mne to bolo doteraz úplne irrelevantné riešiť nejaké zákusky, keď som nevedela, či sa vôbec, vôbec, vôbec môžeme sa môže vziať. No, mm -hmm. Lebo tých papierov a tých problémov tam bolo veľa. Takže chvála Bohu, to už konečne všetko máme na poriadku. Takže už... Takže o dva mesiace, to je o chvíľu. <laughs> no. Tešíš sa? Už áno, teraz sa už, už ten posledný týždeň, pred také tri týždne dozadu, keby sa, keď sa ma niekto ešte opýtal na sadbu, tak som bola, že nepýtaj sa ma, lebo sa rozplačem, lebo absolútna úzkosť že nič nestihám, nemám nič naplánované, neviem, čo všetko ani treba. A hlavne tým, že ja to vlastne nemám ani s kým riešiť, proste, lebo moja mama akože úplne, vo, čo sa jej opýtam a nemám nejakú spätnú vozbu úplne od nej, ať že by mi nejako pomáhala s tým, alebo niečo, nejaké zákusky zajednala, OK, ale že moc to až tak nejako nerieši. Takže si to celé riešim sama. O, takže mala som dosť toho úzkosti, fakt, že ma to veľmi stresovalo. Ale úžasnú vec som urobila a sama sebe si gratulujem. A včera som dostala akurát taký e-mail, že najlepšie investované peniaze má svadobnú koordinátorku a to sú najlepšie investované peniaze naozaj, že skvelá vec. Takže som to teraz reálne začala riešiť a teraz Zistíš, sa akurát začala na to aj tešiť. Uh -huh, že už keď máš niekoho, kto to hey. akože m bude mať pod palcom. Hey, hey, hey. Tak to je super, tak to som strašne zvedavá na live streamy zo svadby. <laughs> <laughs> že, uh, som čo extrémne tam bude? zvedavá. Na Povedala to celé. by si tak pred troma rokmi alebo pred štyrmi, keď si začala takto, takto randiť s rôznymi cudzincami na víkendy a podobne, že o tri roky budeš mať svadbu s Indom? Vieš čo vôbec, vôbec. Ale akože ja som vždy bola taká jolo a ne, nerozmýšľam ja do budúcnosti. Akože teraz už trocha, čo sa týka sexošky, mám plány, čo chcem dosiahnuť, ale ja som predtým nebola nikdy taká, že do roka chcem urobiť toto a toto. Nikdy som si takéto nejaké plány nedávala. Čo, čo, osobného, čo sa týkalo aj, osobného, života. Áno, ale nič, aj osobného života, aj kariéry, aj všetkého, že nikdy som to takto, že teraz o 5 rokov chcem byť tu a tu a chcem vlastne byť a chcem robiť neviem čože nikdy som to takto nemala. Ja žijem naozaj veľmi prítomným okamihom, že čo sa mi tu teraz deje, tak to sa deje a zajtra bude nejak inak možno, že a toto som akože, ale asi by ma to možno, že neprekvapilo, že tým, že vždy som bola takáto nejaká rozlietaná a tak, tak o, o, až taký, akože India bol záhul, že možno, že som čakala, že čo ja viem, Talian, alebo da čo, hej, že aspoň zostaňme v Európe, ale India bolo aj na mňa prekvapenie, keď povedal, že z Indie, tak ja, že tak to už akože, to už je, to akože dosť. Ej, ale ale až ma to, ale mojich kamošov akože v mojho to až tak strašne už potom neprekvapilo. No tak uh, ja vám budem veľmi držať palce aj celkovo v živote a aj na tej svadbe, nech to dobre dopadne a hlavne nech uh, tvoji rodičia toto prežijú, lebo mohlo by to byť akože dosť pre nich psychicky náročné vidieť ten svet aj inak, ako mm -hmm. ho možno oni vnímajú vo svojej bubline. A ja budem sledovať live streamy, ešte <laughs> budete sledovať live streamy. A ďakujem ti veľmi pekne, že a si ja prišla. A ďakujem. Ďakujem, ďakujem krásne.